Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, vítam nás na 22. zasadnutí mestského zastupiteľstva vo Filakove v tomto volebnom období, ktoré zároveň aj otváram. Ospravedlnili sa nám vopred pani poslankyňa Orosová a pán poslanec Sako, ktorý je toho času ešte stále práce neschopný. Meškať bude pán poslanec inžinier Fehér, ale inak sme v plnom počte, to znamená, že je prítomných 12 poslancov z 15 celkového počtu. Zisťujem teda, že je prítomná nadpolovičná väčšina a vyhlasujem naše dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Dostali ste návrh programu na dnešné sedenie písomne a je zverejnená táto pozvánka aj s programom aj na webovom sídle mesta. Ako zvyčajne, najprv by sme mali odhlasovať pôvodne rozoslaný program a potom rokovať o tom, či sú nejaké doplnenia. Takže, ak dovolíte, v prvom kroku v uznesení číslo 31/2021 navrhujem, aby sme schválili program tak, ako bol zverejnený. Kto je za to, aby sme schválili predložený program? Všetci sú za. A teraz by som sa spýtal, kto má nejaké doplnenie. Za mesto, ako zvyčajne, máme nejaké. Je to jedno doplnenie, ak dovolíte, tak prednesiem. To by bolo v 9. bode medzi správami pani hlavnej kontrolórky mesta. By pribudlo písmeno F. Správa o výsledku kontroly výberu príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školskej jedálni pri základnej škole Koháriho. A to by bolo všetko. Pýtam sa teda, či sú nejaké ďalšie doplnenia do programu dnešného zastupiteľstva? Nie? Dobre, takže budeme hlasovať o tomto doplnení. To je uznesenie číslo 32. A poprosím, aby sme teda schválili doplnenie bodu 9F, ako bolo spomínané. Ďakujem pekne. Budeme rokovať teda podľa doplneného programu a nasleduje bod po otvorení voľba návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Do návrhovej komisie som si dnes dovolil navrhnúť pánov poslancov Mede, Kelemen, inžinier Kerekeš a za overovateľov zápisnice navrhujem pána poslanca Cupera a pani poslankyňu Svorák. Chceme nejako zmeniť, máme nejakú doplňujúcu alebo teda pozmeňujúcu myšlienku, nápad. Ak nie, tak by som ešte, kým nie je návrhová komisia, dal hlasovať o uznesení číslo 33/2021 o zložení návrhovej komisie nasledovné mená Mede, Kelemen, Kerekeš a B. Volíte overovateľov zápisnice Cuper, Svorák. To je za to, aby tieto orgány pracovali v takomto zložení. Ďakujem pekne a poprosím teraz členov návrhovej komisie novozvolených, aby určili spomedzi seba predsedu návrhovej komisie, ktorý už teda preberie potom prednes návrhov. Kto bude? Takže pán poslanec Kerekeš sa ujme predsedníctva v návrhovej komisii. Ďakujem. A odteraz bude už čítať od čísla 34 uznesenie a predkladať návrhy uznesení. Prechádzame na bod 4 a to sú vyhodnotenia návrhov podaných komisiami. Interpelácia, preskočil som, lebo som už označil predošlej chvíle, prepáčte. Takže interpelácie poslancov, nech sa páči. Možno ešte povieme na úvod pár slov minulým, aj keď minule bolo málo, myslím, pán poslanec Rubin mal nejaké. Pán viceprimátor zisťoval, čo sa podarilo a v akom sú stave tie interpelácie. Nech sa páči, pán viceprimátor. Takže bola tam interpelácia ohľadom ulici Biskupickej, chodník, ten kanál. Pán riaditeľ VPS-ky vravil, že to väčšie prepadlisko sa opravilo, tie menšie, že tiež budú priebežne riešiť. Ďalej na parkovej kontajner, ktorý bol, alebo prevracal sa, odstránili ho, dali ho preč, bol to poškodený, tak už tam nebude ten kontajner. Ďalej, tu je pri gymnáziu oddelenie výstavb životného prostredia, stratégie rozvoja, bude žiadať o výrub tých túj pri povoľovaní stavby oplotenia gymnázia. A ešte máme ten totém,
tiež komisia posúdi, či sa môže odstrániť s oznámením, alebo či je tak poškodený, že dáme ostade preč. Takže tieto 4 podnety boli a v podstate ešte bola interpelácia ohľadom covidovej situácie, ale to sa prevere potom podľa mňa v ostatných dánoch. Budeme informovať diskusii potom o covidovej situácii. Takže tieto tvoje 4 veci boli, čo si tam mal konkrétne. Takže toto sú vlastne predošlé interpelácie, nech sa páči, teraz otváram bod interpelácie, kto čo má na srdci. Pán poslanec Ebner sa hlási. Dve veci by som navrhoval. Jedna interpelácia je o veci tých podkladov, myslím si, že to bude nové, avizoval. Neviem, čo je ako riešenie, či sa tam kľúčom niečo deje. A druhá je čerstvá malá ulica, smerom k Lipničkovi, kto to pozná, od 40 postičky. 29. No. Je tam jeden pozemok, kde je stará pani Dudrava a na tom pozemku je také smetisko, ktoré som ešte výhodne nevidel. Hromadí sa to tam, denne to tam pribúda, od chladničiek, posunúť pneumatiky, všetko tam je. Niekto tam navážem, tam máme, ale dobre bolo zistiť a nejakým spôsobom to uzdraje. Tým nebude nejaký väčší problém. Ďakujem. Na tieto viem aktuálne odpovedať. Podchody 72, myslím, že tam boli už vyčlenené nejaké finančné prostriedky na objednanie z nejakého stavebného výkresu. Ak sa nemýlim, ešte nebolo zadané, ale to by vedel pán inžinier. Už to bolo zadané, ešte nebolo? Bolo? Dobre. Takže už sa to rieši, robí sa na tom. Čo sa týka 29. augusta s tým pozemkom, hovoríme o tom pozemku, ako ideme do ulice odtiaľto od posledného činžiaku a naľavo, hej? Poznáme ten pozemok, je to vlastne starý kamenný dom s otrhanou izoláciou, asi ten. Už to nemá ani strechu, hej. No, musím povedať, že ten pozemok sme z mojej iniciatívy už čistili zo 3-krát, sme stade odvážali. Bohužiaľ, vlastník, ak sa nemýlim, je nejaký človek z asi tureckej národnosti, čo žije vo Viedni, alebo neviem. Takže z toho hľadiska vymožiteľnosti práva voči nemu máme asi veľmi nízku pravdepodobnosť, že niečomu dospejeme, až sa to blíži k nule, by som povedal. Sám neviem, čo sa s tým dá robiť. Ako ani to nie je mysliteľné, že jeden súkromný pozemok budeme ročne 2-krát čistiť a odvážať. Hej? Lebo to... Čo? Tak potom čistíme ďalších 3500 pozemkov. Neviem. Ak máte nejaký nápad, čo s tým urobiť, som otvorený debate, ako môžeme to párkrát prečistiť, ale budeme to robiť do konca sveta, poviem úprimne. Ako keby to bolo verejné priestranstvo. Nech sa páči, pán poslanec. Viem, ja som už pohľadom tohto aj riaditeľom VPS-ky riešil túto situáciu, lebo dobre vieme, keď sme chceli aj prístupniť pamätník štrajku, čo je národná kultúrna pamiatka, ak sa nemýli. Takže je tam XY týchto malých vlastníkov. Či nemá, ale si zodpovedal, či nemáme dávke proti tým náletovým drevinám alebo burinám, že aby si to aj čistili. Keď je to ich, keď to nechcú dať mestu, keď to nechcú sprístupniť, pýtajú za to peniaze, keď ale takisto ich donútiť, aby si to udržiavali. Možno v rámci osvety by sme mohli podať pán inžinier Vanko troška vysvetlenia k tomuto, totižto, ak sa nemýlim, pri smetiach a pri náletovej vegetácii sa postupuje podľa legislatívy troška odlišným spôsobom. V jednom prípade, myslím, že pri tých smetiach na konci dňa to zostane na mesto a pri náletových vegetáciách má povinnosť vlastník. Myslím, pri tých smetiach totiž to je veľmi ťažké dokázať, kto vám na váš súkromný pozemok doviezol tie smeti. Ak to nevieme dokázať, tak je veľmi ťažké sa domáhať práva, aby to vyčistil. To sú také ťažké medzery v zákone na Slovensku, ktoré riešia všetky mestské polície. Bol som minulý rok na jednom takom stretnutí primátorov, kde sme sa venovali čisto otázkam, čo nevie riešiť mestská polícia. Presne toto boli také témy, že ja hovorím, že nečinne, lebo aktívne sa venujeme tomu, ale riešenia je pramálo.
Takže bohužiaľ to je pravda. Poviem, že oddelenie aj riešil pán Gašpar, nie tieto veci. Riešili sme, no. Dobre, sú ďalšie nejaké interpelácie? Pani poslankyňa Galová. Ja by som chcela len poprosiť, keby náhodou by pri opravách ciest, viem, že Bernolákova ulica nie je v náplni ako asfaltovanie, ale tam v strede doschod jamky sú a po tejto zime ako rozmrzlo, že keď budú len tie jamky upravovať, že či náhodou nedalo by sa aj tam. Dobre, poviem k tomu, že ešte zvyčajne v tomto, o tomto čase už sa opravujú jamy cez VPS-ku, ale v tomto roku to má, je troška sklze a je to spôsobené tým, že najbližšia obalovačka je niekde v Kalinove, má to firma Štrabak a oni to prerábali na čisto automatickú obalovačku a otvárajú o nejaké týždne neskôr. Takže očakávame, že za 2-3 týždne otvoria a ideme opraviť tie jamy, my toto povieme pánovi riaditeľovi, aby prihliadli aj na tú ulicu Bernolákovú, ale hovorím, že v celom meste zatiaľ vidíte tie jamy, ale nemali sme teda surovinu, by som povedal. Dobre, sú ešte nejaké interpelácie, alebo môžeme ísť na vyhodnotenie vecí z komisii? Ak nie sú ďalšie, tak ďakujem a uzatváram od interpelácie, odovzdávam slovo viceprimátorovi Višňajmu. A uznesenie. K interpeláciám je uznesenie? Tak daj. Ja nie, to sú... Dobre. Dobre. Ďakujem. Takže Komisia pre kultúru zasadala od posledného mestského zastupiteľstva raz. Komisii boli doručené materiály na odsúhlasenie od inžinierky Anderkovej, vyhodnotenie programu rozvoja mesta na roky 2015 až 2023, plnenie vlani na 89,4%, zásobník projektových zámerov mesta Filakovo do integrovanej územnej stratégie Banskobystrického kraja na nové programové obdobie 2021-2027, zoznam projektových zámerov mesta Filakovo do iniciatív Catching Up Regions Banskobystrický samosprávny kraj pod záštitou Svetovej banky. Členovia komisie s návrhmi súhlasili. Magistra Ileš Košik Andrea informovala, že na zasadnutie mestského zastupiteľstva musí pripraviť vyhodnotenie projektov zvlášť pre MSKS. Následne magistra Ileš Košik Andrea vyhodnotila situáciu v oblasti kultúry v sťažených podmienkach núdzového stavu, informovala o plánoch MSKS 5.6.2021, deň detí, kde môžu mať iba divadelné predstavenia pre maximálne 500 ľudí, 18.6.2021 koncert klasickej hudby harfa, 20.6.2021 Budapešť Jazz Orchestra koncert, 2.7.2021 Udvard, zatiaľ neisté financovanie akcie. Ďalšie plánované kultúrne akcie sa budú prispôsobovať COVID-automatu pre podujatia. Magistra Dana Bozová a Gábor Fekete informovali o situácii v školstve. Magister Adrian Balog informoval o sťažených podmienkach ZUŠ. Bude ťažké znovu otvorenie, lebo väčšina študentov stratila motiváciu a súkromná škola Heureka je ich veľkou konkurenciou. Toto bolo všetko z komisie. Komisia pre školstvo, vzdelávanie a mládež posledného zastupiteľstva tiež zasadala raz. Členové komisie na svojom zasadnutí prerokovali aktualizáciu a predĺženie platnosti programu rozvoja mesta Filakovo. Materiál k tomuto bodu na rokovanie komisie poskytla inžinierka Anderková, vedúca referátu. Členové komisie si preštudovali tri priložené tabulky, ktoré obsahujú nasledovné údaje. Vyhodnotenie programu rozvoja mesta na roky 2015-2023, zásobník projektových zámerov mesta Filakovo a zoznam projektových materiálov zámesta mesta Filakovo iniciatívy Catching Up. Členovia komisie uvedený materiál vzali na vedomie a nemajú k nemu žiadne pripomienky. Členovia komisie podnikateľskej regionálnej politiky a cestovného ruchu tiež zasadali raz, kde prejednávali opätovne materiály inžinierky Eriky Anderkovej ohľadom rozvojových programov mesta Filakovo, čo som vám už čítal pred chvíľou.
taktiež sa vyjadrovali k majetkoprávnym veciam pána Petra Halaja, Štefana Máka, ktoré s pánom Vargom potom prebereme. Takže ich záver, Komisia pre podnikateľskú regionálnu politiku a cestovný ruch súhlasí bez pripomienok so žiadosťou inžinierky Eriky Anderkovej, vedúcej referátu stratégie rozvoja mesta o nevyhnutnosti aktualizácie a predĺženie platnosti programu rozvoja mesta Filakova na rok 2015-2023 a taktiež so žiadosťou Petra Haleja a Štefana Máka, ale vrajem tie prebereme spolu s pánom inžinierom. A Komisia pre podnikateľskú regionálnu politiku a cestovný ruch nesúhlasí so žiadosťou podanou pánom Štefanom Komárom, konateľom spoločnosti občianske združenie Konavy o zmenu funkčného využitia UPN mesta Filakovo v lokalite Sendfali, bývalá tehelňa a vybudovaním resocializačného centra. Ďalej máme Komisia ochrany verejného poriadku od posledného mestského zastupiteľstva nezasadala. Komisia pre výstavbu, životné prostredie, územné plánovanie zasadala raz, kde preberala majetkoprávne veci inžiniera Máka Štefana a Petra Halaja, ktoré prebereme s pánom Vargom. Komisia pre šport, telesnú výchovu zasadali raz, kde pán Nede oznámil, že začiatkom tohto týždňa 19.4. sa začali práce na futbalovom štadióne v TC Filakovo, po novom bude športový areál Bohači, moderný zavlažovací systém. Vybudovanie zavlažovacieho systému bolo ďalšou fázou projektu postupnej rekonštrukcie športového areálu FTC. Zdlhavú a fyzicky náročnú prácu tak vystrieda moderný digitálny systém, ktorý sa bude efektívne zavlažovať. Spolupráca samosprávy FTC bude pokračovať ďalším projektom. Vo februári prebehla tiež komplexná, možno nazvať komplexná rekonštrukcia interiéru hlavnej budovy na štadióne FTC, v rámci ktorej boli obnovené schodiska a vymeniali sa ešte posledné staré okná. V bode 3 členovia prerokovali žiadosť zmenu funkčného využitia mesta Filakov od konateľa spoločnosti občianske združenie Konavy, ktorým je Štefan Komár, vlastník nehnuteľnosti v lokalite Sendfali, bývalá tehelňa, kde v zmysle platného UPN mesta Filakov je súčasnosť funkčné využitie výroba priemyselná. Vlastník však plánuje v uvedenej lokalite vybudovať resocializačné centrum, čo nie je v súlade s UPN mesta. Vyžaduje sa zmena číslo 15 na náklad investora z funkčného využitia občianská vybavenosť. Členovia komisie s návrhom na vybudovanie resocializačného strediska nesúhlasia. Komisia finančná a správy mestského majetku sa zaoberala tiež predajom majetku mestského majetku inžinier, alebo podanou žiadosťou inžinierom Mákom Štefanom a Petrom Halajom, prebereme s pánom Vargom. Komisia sociálnych vecí a zdravotníctva zasadala raz, kde preštudovali a pripomienkovali materiály aktualizáciu a predĺženie platnosti programu rozvoja mesta Filakovo na roky 2015 až 2023, prerokovanie žiadosti o zmenu funkčného využitia UPN mesta Filakovo od konateľa spoločnosti občianske združenie Konavy pre účely vybudovania resocializačného centra. Komisia k zámere sa vyjadrila, členovia komisia sa zhodli na tom, že zariadenie takéhoto centra nepovažuje za prioritu riešenia problémov v meste a nie, respektíve nebolo v dlhodobých plánoch mesta vybudovanie podobnej inštitúcie, preto komisia neodporúča mestskému zastupiteľstvu vydať súhlasné stanovisko k zmene charakteru pozemku. O potrebách aktualizácie predĺženia platnosti do roku 2027 člen komisie Kováč vysvetlil prepojenie projektov a parametrov k tvorbe integrovanej územnej stratégie na území Banskobystrického samosprávneho kraja a ich doterajšie výsledky. Po podrobnom vysvetlení sa členovia našej komisie zhodli na tom, aby mesto realizovalo len tie projekty, ktoré sa do konca roku 2022 december stihnú dokončiť a aj vyúčtovať. Keďže sa nové zámery pre nové obdobie na roky 2021-2027, ktoré bude Európska únia podporovať, ešte len tvoria, nepoznáme obsah samotných budúcich víziev, preto sme sa jednotlivými projektami na nasledujúce obdobie podrobne nezaoberali. V uvedenej komisie sme sa zúčastnili, ja a pán primátor, kde sme oznámili, alebo komisii sme
informovali o hodnotách covidovej analýzy v okrese Lučenec, taktiež v samotnom meste Filakovo, kde sa uviedlo, že v podstate už tá situácia celkom uspokojivá po tých 5 týždňoch, je tam klesajúca tendencia. A nemôžeme preto poľaviť v dodržiavaní opatrení ROR a v ostražitosti. V meste sú stále rizikové lokality, kde sa vykonáva zvýšená kontrola prostredníctvom TSP, polície, mestskej polície a miestnej občianskej poriadkovej služby. Najmä dodržiavanie karantény, zákazu vychádzania. Činnosťam dôchodcovských spoločenstiev, nakoľko naďalej trvá núdzový stav a zákaz stretávania nad 6 osôb, konania spoločenských a podobných aktivít, klubová spoločenská činnosť, klub dôchodcov sa zatiaľ nepovoluje. So súhlasom RUVZ sú dovolené služby vedenia jednoty dôchodcov za účelom výberu členských poplatkov, poskytovanie informácií k letným rekreáciám seniorov, poradenstvo pri riešení niektorých problémov, ale za prísneho dodržiavania protipandemiologických opatrení a povolení počtu osôb. Toto by boli všetky komisie a ich činnosť do posledného mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne za vyhodnotenie návrhov podaných komisiami a pýtam sa pani poslankyne, pánov poslancov, či sú nejaké pripomienky, alebo či máme k niečomu otázku, alebo tak. Ak nie, tak uzatváram tento bod. Prechádzame na výročnú správu, neziskové uznesenie. Uznesenie číslo 34 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove OAR berie na vedomie informáciu návrhov podaných komisiami mestského zastupiteľstva. Ďakujem za prednesenie návrhu a dávam hlasovať o tomto uznesení. Ďakujem pekne. A teraz už naozaj prechádzame na výročnú správu. Nezábudky poprosím pani riaditeľku inžinierku Veliku, aby nám stručne priblížila ten materiál. Preverali sme ho aj na Mestskej rade. Členovia Mestskej rady sú v správnej rade neziskovky, ak sa nemýlim. Tak sa to volá správna rada. Však odovzdávam slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážení členovia mestského zastupiteľstva, dovolte mi, aby som v krátkosti zhodnotila prácu našej organizácie za rok 2020. Výročná správa po vypracovaní bola overená auditorom, prerokovaná a preskúmaná dozornou radou a schválená v správnej rade. Viete, že ten rok 2020 bol veľmi ťažký, hlavne z hľadiska problémov s covidom. Nás to zaťažilo o to viac, že prakticky sme väčšinu roka boli zatvorení, alebo sme boli otvorení pre návštevy len vo veľmi zvláštnom režime. A tak všetky tie problémy, starosti vlastne sme museli riešiť v takej dosť uzavretej komunite. Napriek tomu, a vďaka možno aj tomu úsiliu celej organizácie, sa nám podarilo udržať zariadenie bez covidu. To znamená, že sme neboli v karanténe, čo sme možno jedna z mála organizácií, ktorým sa to podarilo. Ak sme mali pozitívnych dvoch klientov, ktorí dostali covid v nemocnici, odmietli sme ich prijať a tam vlastne museli ich doliečiť, pretože aby sme my nemuseli ísť do karantény. Takisto sme mali chorých aj niektorých zamestnancov, tí hlavne ochoreli v karanténe, keď mali rodinných príslušníkov. To sa vyriešilo vlastne vždy tak, že boli doma a že sme tú prácu potom museli zvládať v niektorých týždňoch s minus 12 pracovníkmi, niekedy minus 9, minus 7 a tak ďalej. Čiže bolo to dosť ťažké. Ale aj napriek tomu sme to zvládli, čo som veľmi rada. Už hádam, bude to obdobie lepšie a pozitívnejšie pre nás. Čo sa týka hospodárenia, skončili sme skladným výsledkom, viac ako 12 tisíc. Príjem a vlastne aj tento kladný výsledok ovplyvnilo hlavne financie, ktoré sme dostali zálohovo na platby nových troch zamestnancov, ktorých sme prijali cez úrad práce. Čiže tie peniaze nám nabehli ešte koncom novembra, ale budeme ich uvoľňovať na mzdy až do augusta 2021, čiže vlastne tam budú uvoľňované, čiže tam sa to prejaví potom. Celkovo, ako by som zhodnotila tú
tú hospodársku časť, tak musím povedať, že nám v priebehu roka poklesol počet opatrovaných v rámci opatrovateľskej služby, ale už teraz, už od začiatku tohto roka zase nám ten počet hodín stúpa. Bolo to preto, lebo veľa ľudí ostalo doma a sami prevzali opateru nad svojimi, teda rodinnými príslušníkmi, alebo veľa z nich zomrelo, musím to povedať natvrdo, že veľa z nich zomrelo a tým pádom vlastne nám padla tá možnosť a jedno obdobie, prakticky 2 mesiace sme nemohli prijímať nových klientov, ani do zariadenia, ani vonkajších nových klientov. Bolo to obmedzené vyhláškou hlavného hygienika, čiže jedno, asi 2 mesiace sme nemohli prijímať nových klientov. Potom sme už za veľmi prísnych podmienok začali tých nových klientov prijímať. Čiže tam bol pokles, ale čo sa týka vnútorného zariadenia, my máme vlastne dva druhy poskytovaných služieb, zariadenie pre seniorov, zariadenie opatrovateľskej služby. Zariadenie pre seniorov bolo prakticky obsadené počas celého roka, ale zariadenie opatrovateľskej služby, čiže tam vlastne prichádzajú vtedy ľudia, keď prídu, keď skončia vonkajšiu opatrovateľskú službu, už nie je možné ich opatrovať doma, tak prechádzajú k nám, to je také prechodné, tak tam bol ten pokles tých klientov dosť výrazný, čiže tam priemer miesto 8 v roku, tak bol okolo 5, čiže to je menej. Na druhej strane nám zase narástol záujem o obedy. Prakticky sme v mesiaci vydávali o tých 60-70 obedov viac ako v normálnom čase, to znamená, že tí ľudia potrebovali aspoň tú stravu, čiže to sme zabezpečovali. Poklesli nám príjmy, čo sa týka opatrovateľských kurzov, pretože sme mohli urobiť jeden kurz, potom sa už nedalo. Zvyčajne robíme 4 kurzy ročne. Ale zase nám vstúpli príjmy na druhej strane, lebo sme robili veľa malých projektov v takom zmysle, že všetky vlastne možnosti sme využili na zabezpečenie ochranných pracovných pomôcok, dezinfekčných pomôcok cez rôzne nadácie, ktoré ponúkali takéto možnosti. Takže cez nich sme dostali určité buď priamo hotové výrobky, ale ktoré sme museli oceniť, alebo potom sme dostali aj menšie finančné čiastky na zakúpenie týchto materiálov. A samozrejme, takisto nám ovplyvnil kladný výsledok, ovplyvnila možnosť podať žiadosť o odmeny za prvú vlnu covidovej krízy. Tam sme dostali cez 30 000 od Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a takisto sme využili podať projekt na humanitárnu pomoc a projekt na výživové doplnky. Čiže toto všetko vlastne boli peniaze, ktoré sme dostali navyše a vlastne sme neprišli do mínusu. Neviem, čo by som ešte k tomu povedala. Keď sa pozrieme na ekonomicky oprávnené náklady, tak tam nám stúpli na zariadenie opatrovateľskej služby. Je to preto, lebo vlastne ten priemer tam bol menší klientov ako obyčajne, čiže tam vystúpili tie ekonomicky oprávnené náklady až na 1400 na jednu osobu na jeden mesiac. Netreba sa toho báť, pretože tam je len pár ľudí, čiže my to vieme vlastne vykryť s tými príjmami od klientov, ktorí sú v tom zariadení pre seniorov. Viete, že celý rok sme museli sa testovať, bola to obrovská záťaž, lebo sme to robili vo vlastnej režii, vo vlastných podmienkach, prakticky niekedy, každé 2 týždne niekedy, každý týždeň klientov, zamestnancov, čiže to sme prakticky každý týždeň, jeden deň mali vyčlenený na toto testovanie. Museli sme podávať hlásenia, testy a všetky materiály sme dostali, ale personálne sme si to museli riešiť sami, čiže tí ľudia, ktorí robili to testovanie, tak vlastne chýbali pri výkone v tom inom. Ja už len verím, že keďže sme taká dobrá správa, že začiatkom roka hneď som nás prihlásila na očkovanie. Zamestnanci boli prvou vakcínou očkovaní ešte v januári, druhou vakcínou potom vo februári a klienti v marci a potom začiatkom apríla druhou. Čiže prakticky až na pár výnimiek, ktorí sa nedali očkovať, ktorí odmietli, tak my sme ako zariadenie, mali by sme byť už ako tak chránení, pretože máme absolvované vakcíny, obidve teda. A sme očkovaní Pfizerom. To je asi
také pozitívne na tom. Z mojej strany všetko. Ak chcete sa na niečo spýtať, nech sa páči, rada odpoviem a vysvetlím. Ďakujeme, pani riaditeľka, aj za prednesenie správy, aj za dobré správy o tom, že teda pod vašim tvojim velením teda ste takto dobre obstáli. Je to naozaj vynikajúce. Sme na vás hrdí a naozaj je to niečo výnimočné. Ja chcem ešte poprosiť možno krátku správu o tom, ako, či sa vyvíja nejakým spôsobom nadviazaný kontakt so ŽUPO ohľadom mobilného očkovania tých opatrovaných imobilných osôb. Nadviazali sme kontakt? Zatiaľ nič. My sme vlastne hlásili tých klientov, ktorých my máme cez tú opatrovateľskú vonkajšiu, že bola by možnosť, lebo poslali takú možnosť, že nahlásili sme to. Viem, že aj v spolupráci s mestom, s Jankou, s pani Zubkovou, ale zatiaľ nič neprišlo. Ak takémuto niečomu príde, tak samozrejme budeme nápomocní, aby sme pozbierali tých ľudí a zistili tie ich adresy, lebo ak príde tá mobilná jednotka, tak vlastne bude chodiť po adresách. Prípadne možno takí, čo bývajú blízko, traja, štyria, že sa môžu zhromaždiť na jednom mieste. Takže... Ale sme v kontakte, teda áno, riešime áno, to. Samozrejme. Otázka je, kedy tá očkovacia jednotka dojde až do Filakova okolia. Zrejme to nebude za týždeň, lebo v celom kraji sa to rieši. Ale áno, áno. Sme na nejakej čakacej, na nejakom zozname čakateľov, sme tam prihlásení, áno, riešime sme, to v spolupráci. Dobre, nech sa páči, máme nejaké otázky alebo nejaké pripomienky k správe? Ak nie sú, tak ďakujeme pekne ešte raz pani riaditeľke, ktorú aj uvoľňujeme. Ďakujem veľmi pekne. Rokovania a ide. Poprosím predniesť predsedovi návrhovej komisie návrh uznesenia. Uznesenie číslo 36 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie výročnú správu o činnosti a hospodárení neziskovej organizácie Nezábudka za rok 2020. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o tomto uznesení. Všetci sú za, ďakujem. Prechádzame na ďalší bod a to je správa o činnosti mestskej polície za prvý kvartál 2021. Poprosím náčelníka pána magistra Benčíka, aby sa ujal slova. Dobrý deň prajem všetkým. Vážený pán primátor, milé dámy, vážení páni. Predtým, ako by som prikročil k správe, dovolte mi jeden oznam. Od 15.4., teda aktuálne, už fungujeme v plnom počte, tak som náčelníkom plne funkčného útvaru, aj keď máme dvoch mladých policajtov, ktorých budem musieť ešte poslať do školy, odborne preškoliť, ale stav je plný, takže môžete vidieť zvýšenú činnosť na uliciach nášho mesta. Teraz k tej správe. Úvodom svojej správy aj hovorím o oklieštenej zostave, čo sa týka personálne obsadenia v prvom štvrtí roku 2021. Celkom síce sme mali aj 8 policajtov zaradených, ale skutočný stav bol zjavne iný. Jeden policajt už dlhodobo chýba pre materskú dovolenku, to viacerí viete, ale ďalší policajti potom postupne podchádzali, respektíve odišiel kolega Cako 11.2. Ja som prišiel, vlastne nastupoval v priebehu tohto obdobia 1.2. do funkcie. Po svojom nástupe som ale 3 dni potom som priniesol aj COVID na oddelenie. V podstate ja som bol pozitívne testovaný a skrz toho bolo oddelenie ako také zatvorené, prerušená činnosť na 2 týždne. Žiaľ, podobná situácia sa opakovala práve mesiac po tomto, keď ďalší kolega bol tiež pozitívne testovaný a takmer na dobro bolo opäť zatvorené oddelenie, až dvaja sme slúžili s jedným kolegom v túto dobu. No i napriek tomu, ja si myslím, že čo sa dalo robiť, to sme sa snažili a sme plnili svoje úlohy. A toto obdobie vlastne spočívalo, čo sa týka našej činnosti, v tom, že sme sa snažili pomáhať a chrániť občanov na úseku boja proti covidu. Takže sme plnili epidemiologické opatrenia, ako sa dalo. Hovorím vám to preto, lebo v tej tabuľke, čo v úvode som vám tam písal, môžete vidieť porovnať tie výsledky dosiahnuté
prvom štvrťroku, že sú veľmi nízke oproti predchádzajúcim obdobím, ale je to vlastne dané tým, že tie obdobia roka 2020, jednotlivé kvartály, sú vlastne tam, tie čísla pozostávajú z deliktov na úseku dopravy a tieto delikty sa teraz posunuli do úzadia. Naša činnosť bola zameraná, ako som už spomenul, na prevenciu pred covidom. V ďalšej časti správy vám tam predkladám nejakú vzorku prípadov, ktoré sme riešili za toto posledné obdobie. Snažil som sa tam vybrať viac prípadov, aby ste videli, čo všetko sa robí. Tučnými písmenami som v úvode sa snažil nejak zakvalifikovať tú, ktorú odolalosť, od bezdomovectva, ochranu nefajčiarov, túlavých psov, potom kontroly, nariadení vlády a tak ďalej. A potom v zápätí, ešte v tom istom odstavci, počiarknutým písmom, vám tam píšem zhruba, tá, ktorá vec, udalosť, akým spôsobom sa vybavila, aby ste mali lepší prehľad v tom. Naozaj, že široká paleta úloh sa vykonala i popri covide. Ak dovolíte, také veci, čo naozaj občania sa nám ďakovali, rád by som takéto veci vám aj predniesol. Tam udalosti 16.3., aj keď je to z nášho pohľadu, možno bežného občana to inak vyzerá, z nášho pohľadu banalita, úplne jednoduchá vec. Staršia pani sa obrátila na nás, bývajúca na 29. augusta, na ulici 29. augusta, že dlhé roky ju obťažuje hluk z ulice, kde deti hrajúce futbal vlastne spôsobujú hluk, poškodzujú tam oplotenie a proste dlhé roky to neriešila. Ozvala sa, dostavila sa na útvar obecnej polície. Prišli sme tam, nariadil som tam hliadkovú činnosť, monitorovali sme tam dlhodobo, teraz už nemusíme dennodenne tam chodiť, môžeme vás, akože bolo potešením, že áno, pomohlo tam, sme to riešili, upozornili, deti sme upozornili aj rodičov a skutočne nie len tá pani, ale aj ďalšia pani z tej ulice, ďalšia staršia pani tiež sa nám ďakovala, že naozaj kľud odtedy, čo to tam chodíme kontrolovať, skutočne aj deti sa toho držia, nechodia na tú ulicu hrávať futbal. Sami sa môžete presvedčiť, nech sa páči, môžete tam prísť, pozrieť to, funguje to zatiaľ. Sú aj také pozitívne prípady. Ďalšia pomoc asi pre občanov spočívala pri odchyte psov, udalosť z 26.3. za spolupráci s občianskeho združenia Šťastnej lávky s pani Jagošovou. Sme odchytili 4 psy hore na Tehelnej v záhradkárskej oblasti. Tam sa sťažovali majitelia záhradiek, že nemôžu sa bezpečne dostať na svoje záhradky, totiž tam tieto psi pravidelne napádali. Takže aj v tomto pravím, nie je to nič nejaké mimoriadné, ale z pohľadu občana ja si myslím, že je to veľmi dôležitý čin. Zastavil by som sa možno pri poslednej udalosti ešte. Aj tu ste spomínali nakladanie s odpadom. Robíme na tomto úseku, čo sa dá. A môžem vám povedať, že veľa je týchto prípadov s odpadom a preverujeme a skutočne dôsledne to preverujeme od prehrabávania odpadu, ale to by ste mali vidieť, že dôsledne sa to prehľadáva, až aby sme zistili pôvodcu odpadu a potom sa snažíme ísť za tým do dôsledkov, aby ste pochopili. Zistujeme totožnosť páchateľa, pôvodcu odpadu, snažíme sa čo najvyššiu možnú pokutu vymerať pre pôvodcu odpadu. Pritom ale zdôrazňujem, každý má iné osobné a sociálne pomery a darmo by sme chceli my najvyššiu možnú sankciu niekomu vymerať, je nevymožiteľná od tej osoby. Takže vzhľadom na osobné pomery tej osoby, naozaj na mieste samom rozhodujeme o výmere, ale len aby bol pokutovaný ten človek, tak povediať, sankcionovaný, aby pochopil, čo sa dopustil a zároveň za odpratávanie odpadu, čo vykonáva väčšinou VPS-ka,
riadne sa fakturuje a aj túto faktúru ešte musí tá osoba uhradiť potom. Takže je tam spolupráca naša s VPS-kom, úzka spolupráca a doťahujeme tieto veci do konca a z nášho pohľadu aj sme zameraní na toto, že čo najviac tieto veci objasňovať a čo najprísnejšie prejednávať o tom. Je to ale achillová päta nie len našej samosprávy, ako aj pán primátor povedal, to je celospoločenský, hádam, problém ani nie je celoslovenský. V ďalšej časti svojej správy sa vyjadrujem jedným úsekom, kde sme ďalej spôsobili. Na úseku verejného poriadku, tam nič nové nepoviem, zase len COVID. Takže priorita COVID, kontrola nad dodržiavaním epidemiologických opatrení. Na tento účel sme väčšinou využívali aj kamerový systém. Využitie kamerového systému spočíva v tom, v podstate kontrolujeme ľudí, kde sa dá niečo predpokladať bezdôvodne, rúška nemajú nasadené, takže aj cez ten kamerový systém posielame na ulicu hliadku alebo presúvame k porušiteľom a tieto delikty sa snažíme riešiť na mieste samom potom. Je treba vedieť, že aj tieto delikty na úseku covidu sú rôzne, ale naša snaha bola to riešiť napomenutím tých občanov. Takže ak tam budete sledovať v tej správe aj niektoré delikty, tak budete vidieť, že jedno meno sa napíše prvýkrát, už som to tak pripravil, ale pri ďalšom skutku už to bolo oznámení. Ak nemal peniaze na sankciu, zaplatenie sankcie, tak sa to oznamovalo buď na regionálny úrad verejného zdravotníctva, alebo na odbor krízového riadenia v závislosti od deliktu. Takže áno, vravím, že vždy bola snaha dohovoriť tým ľuďom, aby pochopili, že je to dôležitá vec, napomínali sme ich za to, ale v ďalšom kole, pokiaľ si nedali povedať, tak to už išlo na oznámenie, po prípade, ak bola možná sankcia, boli splnené podmienky sankcie, tak sme to riešili sankciami. Ďalšia časť, a ešte, ak dovolíte, prepáčte, tak ešte tu by som asi spomenul, že ako aj píšem v tej správe. Mali sme z mestského úradu rúška, tieto textilné rúška, takže aj tými rúškami sme sa snažili pomôcť občanom, rozdávali sme tie rúška, pokiaľ nemali, boli zo sociálne slabších skupín, tak nech sa páči, aj to sme poskytovali, aby ľudia si nemysleli, že tu je snaha niekoho nejakým spôsobom bazírovať, ale skutočne ide o ochranu celého spoločenstva. Tiež sme sa spolupodielali 5.3. a 4. v dňoch 4. a 5.3. sme sa spolupodielali aj na publikáciu, vlastne publikáciu na rozdávanie respirátorov do domácností v meste. Úsek ochrany majetku. Na tomto úseku bolo zaznamených málo prípadov, konkrétne 4 prípady. Z toho jeden prípad nebol objasnený, ten prípad vám just píšem. Je to z 10.3. krádež kúka nádoby. Že aby ste pochopili zhruba našu činnosť na úseku takýchto vecí, teda krádež kúka nádoby z 10.3. Pán sa obrátil na nás, že mu ukradli 120 litrovú plastovú kúka nádobu od zdvora činžiaka. A tá pomoc nespočíva len v tom, že prídeme, príjmeme oznámenie, vykonáme obliadku miesta činu, snažíme sa nejaké stopy zaistiť, pýtame sa všetkých susedov na okolí, či náhodou niečo nezaregistrovali, hľadáme možný pohyb na najbližších kamerách od miesta udalosti, ale sú tam logické opatrenia. Nie všetky by som chcel menovať, ale tu si dovolím aspoň jedno povedať, že aby ste si nemysleli, že dobre prijalo sa a nič sa s tým nerobí. Aj za tým pánom poškodeným sme boli viac razy, či aj on náhodou niečo nezistil, lebo to patrí k tomu, to nie je hanba sa pýtať. Ale máme službu VPS, ktorá na tomto úseku pracuje, zbiera smetie a odpad a vlastne sa stretáva v meste s takýmito nádobami. Takže boli náležite poučení, že čo majú sledovať, ako bola tá nádoba špeciálne označená a toto kontrolujú. V našom meste sa táto konkrétna nádoba nevyskytla, nebola nájdená. Ale proste sú tam logické opatrenia, aby sme občanom pomohli.
Nie sme vždy úspešní, to ani asi nemôžeme byť, ale snaha tu je. A to som vám chcel reflektovať. Ďalej, na úseku kamerového systému. Tu vám deklarujem v mojej správe, že 18.3. sme tam začali opravu kamerového systému a monitorovacích zariadení ako takých. Ide o to, že systém pozostáva celý systém monitorovací z dvoch, vlastný systém mestskej polície, vlastná sieť, aby ste pochopili, a je ďalšia sieť, ktorá spadá pod Regiotel. A my sme sa zaoberali teraz s opravou toho nášho systému, našej siete. A môžem povedať, že v tejto chvíli sú všetky kamery a všetky siete funkčné, čo veľmi dávno asi nebolo. Úsek odpadu. Už som sa týmto úsekom pred chvíľou zaoberal. Tu tiež sa teda poukazujem jeden prípad z Kalinčiakovej ulici. A čo tam vyzdvihujem, že tam v podstate na základe toho kamerového systému bol zistený a stotožnený páchateľ. Videli sme presne, že z ktorého dvora vychádza ten človek. Nebolo ťažké potom už stotožniť, že o koho sa jedná. Že skutočne aj tá kamera, aj na tieto účely, aj fotopaste, často používame na tento účel. Úsek odchytu psov, tu som už zdôraznil ten prípad s pani Jagošovou, čo sme odchytili, celkovo za to obdobie bolo odchytených 13 psov. Ďalej, úsek parkovania vozidel. Tu by som sa trošku prizastavil. Na tomto úseku, pravím, toto bolo gro niekedy všeobecné parkovanie v zákazoch. Takže za to sme boli v úvodzovkách chválení občanmi v minulosti, že len týmto sa zaoberá mestská polícia. Aj v dôsledku týchto epidemiologických opatrení sa muselo toto zmeniť. A momentálne na tomto úseku sme sa zamerali, aj čo som dal a deklaroval vo svojich víziach, predtým ako by som nastúpil, parkovanie vrakmi na parkoviskách pred činžiakmi. V predkladanej správe som tam písal, že áno, vypracovali sme v zmysle paragrafu 67 zákona o odpadoch, tak v maďarskom ako v slovenskom jazyku, aby to bolo každému zrozumiteľné, presné a konkrétne vysvetlenie, ako sa odstupuje v takýchto prípadoch a akou sankciou sa to môže uzavrieť. Že v podstate pre občana je výhodnejšie s nami spolupracovať a vlastne posluchnúť našu výzvu, aby predišiel nejakým problémom. Môžem povedať, zatiaľ sme úspešne bojovali, nakoľko zo 4 aut, čo sme mali poznačené, že boli, tak 3 sa odstránili občanmi, hej, do podania správy. A tu som ešte písal, že 4. malo byť odstránené do 15.4., čo sa nestihlo, ale 19.4. sa odstránilo aj to vozidlo. Vlastne držiteľ aj toto posledné vozidlo odstránil. I naďalej, ale nám visí jedno vozidlo. Aby ste boli v obraze, jedná sa o vozidlo, dodávku bielu, ktorá predtým slúžila na prebývanie jednej rodiny dole a parkovalo dole na Továrenskej, na zastávke autobusu na Továrenskej ulici. Momentálne parkuje inde, nie je tak na očiach, je mimo dohľad ľudí, ale majiteľa toho vozidla alebo držiteľa momentálne není, je v zahraničí, preto tam nevieme, čo podniknúť v tejto oblasti, ale riešime to, kontrolujeme a zistíme, kedy sa má vrátiť občan. No, v ďalšej časti správy, obvykle ste tam mali písané rôzne paragrafy, dopodrobne vypracované. Ja som si ale dovolil tieto paragrafy a počty, čísla nahradiť nejakými inými zaujímavosťami skôr, čo sa vlastne udialo za tú dobu, za prvé obdobie štvrťovka na oddelení mestskej polície. Takže je tu len pár bodov, určite tam nie je všetko popísané, ale aspoň aby ste videli do toho. Prvá činnosť, taká vnútorno-organizačná, snažil som sa aktualizovať všetky tlačiva, poprípade vyrobiť, pokiaľ neboli nejaké tlačiva. Tam najmä chýbali, respektíve boli zastaralé zákonné poučenia. Do všetkých tlačív sme tieto doplnili a následne som publikoval na kompetentné orgány, s ktorými spolupracuje
mestská polícia. Ďalej, v súvislosti s týmito opatreniami epidemiologickými som riešil takú služobnú pomôcku, kde sú rozpracované vlastne všetky paragrafy, ktorých porušenie máme kontrolovať. To znamená, že ak mestský policajt na mieste samom nejaké porušenie zistil, on malo rozpracované, vedel, že jedná sa o porušenie toho paragrafu v tej vyhlášky a tým sa dopúšťa osoba priestupku podľa ktorého zákona. Všetko bolo akože v nadväznosti, taká jednoduchšia pomôcka, podľa toho fungujeme a je to dobrá vec. Ďalej, čo sa týka blokových pokút, mali sme zastarú evidenciu, tam sme prešli na novú evidenciu blokových pokút. Podľa normalizovanej evidencie tam fungujeme. Príprava podkladov pre výberové konanie, to som ja robil, ale len na časť fyzických previerok. Čo som začal, 15.4. máme naplnený stav, máme novopriatých policajtov, tak aj z tohto miesta by som sa chcel poďakovať tak výberovej komisii, ktorá naozaj, že sa dobrým výkonom sa spolupodielala na výbere čo najvhodnejších kandidátov, ale aj vedeniu mesta, že tak rýchlo sme sa vedeli dohodnúť na naplnení stavu mestskej polícii. V ďalšej časti tam potom píšem opäť, vlastne, čo som už zdôraznil, vypracovanie dvojjazyčného upozornenia a tiež prebehlo už aj verejné obstarávanie na nákup uniforiem, že nielen noví policajti, ale aj tí starí policajti potrebujú mať nové uniformy, lebo nie sú jednotné, nemáme jednotný ústroj, pokiaľ aj máme, kade ako musím vám tak povedať otvorene, že sú pozašívané, dlhodobo nemali nové uniformy, takže prebehol aj nákup, aj keď ešte dodané tieto veci neboli, respektíve z časti už nejaké sme obdržali. Takže z mojej strany asi do tejto správy všetko. Ďakujeme pekne pánovi novému náčelníkovi za obšírnu správu. Naozaj sme sa dozvedeli všetky detaily, ale vo všeobecnosti poviem, že som veľmi rád, že sa darí reštartovať tú mestskú políciu. Tie tendencie sú dobré. Čo sa týka kamerového systému, tak bude tam potrebné to nejako zjednotiť, aby sme nemali rôzne siete a rôzne technológie, lebo niečo ešte ide po metalických kábloch, niečo ide v zemi, niečo ide po optických kábloch a tak ďalej. Je to skôr už otázka potom pre ITčkárov, ale bolo by treba urobiť jednotný systém, aj kamery, aby neboli, lebo niektoré sú už naozaj historické z tých prvých várok, tých prvých 10, čo sa voľakedy zakúpilo, ešte niektoré fungujú, hej. Takže tam ešte bude čo robiť, ale už aspoň vieme, že čo máme, lebo ten prehľad nebol až taký jednoznačný doteraz. Ja by som za seba chcel povedať k jednej veci. V tejto správe sa asi dvakrát vyskytuje odkaz na to, že mládež nazývaná bikermi ako bicyklisti a skateri a títo chlapci názroční, robia neplechu na rôznych častiach mesta, ako už pred vznikom tejto správy niekedy v marci sme nadviazali kontakt s odborom podpory práce s mládežou Banskobystrického samosprávneho kraja s Juventou a dohodli sme sa na tom, že nám vypracujú nejaký prehľad o možnostiach, nazvem to participatívneho riešenia tohto problému. Ako samozrejme, nie je riešením naháňať týchto mladých po meste, že tu nebuďte, tam choďte. Vieme, že voľakedy bolo takéto nejaké miesto v parku, to tam viac menej sa zdevastovalo, potom sa tam umiestnilo multifunkčné ihrisko a teraz je to neriešené. Problém vidím v tom, v tejto oblasti, že tá mládež je z rôznych častí, z rôznych sídlisk, by som povedal, a každý by si prial, aby to bolo blízko. Zároveň ich susedia si prajú, aby nebolo pod ich oknom, takže preto hovorím, že treba k tomu veľmi citlivo pristupovať, zapojiť týchto mladých tínejdžerov, ktorí sa tomu venujú, tomuto športu, nazvime to tak, aj s ich rodinami a riešiť to aj s ich susedmi, že kde by to bolo. V poslednom čase sa prirodzene začali schádzať okolo nákupného strediska S1 vedľa Teska,
Možno aj tade cesta vedie, ale samozrejme nechcem prejudikovať dopredu, že čo by bolo riešením. Očakávam, že v nasledujúcom mesiaci by sme vyvolali už nejaké stretnutie aj za pomoci týchto odborníkov, práce aj s mládežou, možno aj s nejakými bajkerskými organizáciami, že ako sa to riešilo inde. Poviem ale, že doteraz dohodnutá stratégia je taká, že by sme možno začali s menším projektom s tou mládežou, zapojiť ich. Oni nech idú, samozrejme za pomoci našich úradníkov, nech podajú nejaký menší projekt na 500 alebo na 1000 eur, nech skúsia niečo a z toho by sme počas pár rokov mohli dojsť do nejakej situácie, že by sa nejaký areál možno vytvoril niekde. Takže tých nápadov sú teda rôzne nápady, že čo by sa s týmto dalo robiť, ale v každom prípade ja budem trvať na tom, aby to bolo so zapojením tej mládeže. Aby to nebolo tak, že tu niekto povie, že no tak vybudujte nám. Viete, že to je vždy o generáciách. Poviem jeden príklad a už skončím s touto témou, že vytvoril sa oddiel stolného tenisu. Bola jedna generácia, ktorá sa tomu venovala, v FTC sa nakúpili drahé stoly, drahé zariadenia, neviem, tie ohrádky, alebo ako sa volajú. Teraz už dotyční páni prestali so súťažným športovaním, je to tam a nikto sa tomu nevenuje, hej. Nerád by som dopadol tak, že je teraz generácia tínejdžerov, ktorí sa venujú bajkovaniu, môže ich byť 15-20, neviem koľko v meste. Viete veľmi dobre, že keď chceme ísť do investičných akcií, to bude trvať rok, dva, neviem koľko. A nie, že niečo postavíme a v tom časovom bode, keď sa to postaví, už nebude záujem. Hej. Takže samozrejme, že chceme zapojiť to len akože, aby sme si ujasnili situáciu aj v tomto, lebo nie je dobre to vyzerá v tom hlásení, že naháňame mladých bicyklistov v meste, ale ako môj záujem je na tom, aby sme ich nenaháňali, ale aby sme spolu riešili. Nech sa páči, máte slovo. Pán viceprimátor, niečo ešte chcel? Ja by som jednu vec v tej správe, jednali sme o tom aj na mestskej rade, úsek nakladania s odpadom. V podstate je tam návrh, alebo chceli by sme veľmi spolupracovať mestská polícia, VPS a občania s tým, že vypracovať nejaký manuál, kde by sme to presne určili, alebo kde by to bolo presne uvedené, že naozaj tí ľudia pri prácach domácich alebo prerábkach bytových jadier, čo majú robiť, že nech najprv na VPS-ku oznámiť kontajner, nech to nie je v opačnom garde, že vyhodia, my to ideme zisťovať, kto to je a potom všetko ostáva na našu na nás vlastne a na naše náklady odpratania a vyčistenia. V podstate chceme vytvoriť nejaký manuál, kde by to bolo uvedené, že ako to máme robiť a s tým, že vlastne všetkých aj v novinách, v televízii, všade by to bolo uvedené a aby tých občanov sme naučili, že čo musia robiť, aby sme nemuseli pristupovať k tým sankciám, lebo naozaj chceme to nejak, môžem to nazvať aj tak prísnejšie, riešiť toto nakladanie s odpadom, lebo je to naozaj dosť. Riešime to na týždennej báze, že tam sú smeti tam, ale chceme to začať tou osvetou vysvetliť im, ako to majú robiť, ak to neurobia, tak naozaj prídu tie sankcie a tie sankcie budú veľké ohľadom toho, že dostanú aj pokutu a samozrejme kompletné odstránenie bude vyúčtované, vyfakturované cez mesto a môžu byť za to postihovaní. Takže vrajím nejaký štýl, aby o tom vedeli, že nie len ideme ich teraz pokutovať a byť, ale proste najprv vysvetliť, toto máš urobiť, takto to treba urobiť, choď, zisti, spýtaj sa telefónne číslo a potom, ak naozaj tieto veci nedodržia, pristúpi k tým tvrdým sankciám. To som len chcel týmto. Nech sa páči. Pán poslanec Flakbart. Tak v prvom rade by som sa chcel poďakovať vedeniu mestova, pánovi viceprimátorovi, že zabojoval za to, že sa navýšil počet prijatých príslušníkov. A tebe za to, že si súhlasil s tým, lebo nevedeli pracovať. Potom prijal som jeden deň, pán náčelník nás pozval s pánom Fehérom, že môžeme sa zúčastniť jednej takej hliadky, jednodennej. Bola to pešia hliadka, nakoľko ako súkromná osoba, alebo ako civil nemôžem využívať dopravný prostriedok mestskej polície. Tak ako povedal pán náčelník, rozdávali sa tie rúška, boli upozorňovaní. Jedna taká bola, že ako sme išli, my sme išli ako buldozer po tom parku,
Tadiaľ sme išli. Niekto ostal na tom mieste, ale ostatné to utekalo pred nami viac menej. Ale spokojnosť, toto môžem poďakovať. Bajkery, my sme sa s pánom viceprimátorom o tom rozprávali, tam by som jednoznačne chcel, aby bol niekto určený za nich, lebo mali sme tak, bol som zase pri tom rozhovore, že chodia na určité miesto a robia tam neplechu. Čiže aby aj zodpovedal takto za nich, nielen chodili sa hrať. Výkali a takéto veci našiel pán riaditeľ po nich, tak je to kúsok pri škole. Nie je to čistenie ciest. Tu by som chcel poprosiť, či by sa nedalo o spoluprácu VPS, čo sme potom riešili spolu. Pána náčelníka, že keď príde ako správa ciest okresná, čistí tie cesty, ale aj naše auto, že sa povie, že dneska sa čistí Ránusová, veľká zastavená, vložiť prenosnú tabulu, odtedy dovtedy očistí sa tá cesta, lebo je to takisto ako s tým odpratávaním snehu. Ľudia žiadajú od mesta odpratávanie snehu, ale nechajú tam auta. Na Ružovej som svedkom toho, že traktorista obchádza a potom ľudia majú poznámky na to, že tunak prečo není odprataný. Je to taká pomoc tej VPS-ky, lebo naozaj je to smutné, keď ľudia robia, v noci vstávajú o druhej a kvôli niekoho nedisciplinovanosti alebo ľahostajnosti tam ostane auto a potom robia to v iných mestách, preto len videl som to správa, či by sa to nedalo aj u nás. To bolo čistenie ciest. Kalinčiaková, to je ten roh, kde bola kyselka? Dobre, ďakujem, lebo to pani Rafiová. VPS, odpad, jadro. Sú aj dáky bytoví dôverníci. Ja som mal tento prípad, kde som to riešil s pánom riaditeľom VPS, ktorý poslal auto, naložilo sa to, odviezlo sa to, odvážilo sa, vyplatili. Čiže keď aj oni zbadajú, dobre by bolo aj s tým, aj keď to není pre nás, ako sa to povie, spolupráca s tým bytovým dôverníkom, ale dalo by sa dať čo robiť v rámci SBD alebo týchto našich bytových. Hej, len vieš, keď mňa sa spýtali, tak som povedal, čo mali robiť. A ešte som mal takú udalosť, ale neviem, pán náčelník to nespomenul, kde malé dieťa našlo v pieskovisku uhynutého, skorej sme to mysleli, že pták, ptáka, či psa, ale bol to pták, do pieska, do pieskoviska zahrabaný. No už toto to si dovolí naozaj a toto to urobí, že v pieskovisku vyriešené za pol hodinu. Hliadka prišla, vyriešila túto vec, riešila to s tom VPS-kou. Ďakujem veľmi pekne, lebo naozaj tie deti potom hrám, ideme tu na to, že COVID, teraz to diecko ťahalo tú nôžku, položí si prsty do úst a máme horšie ako COVID. Ďakujem, to by bolo všetko. Bohužiaľ sú všelijaké tie príhody. V meste zažijú aj VPS-kári, aj mestskí policajti, ale musím pochváliť, že naozaj sa chlapci neboja tých výziev, takže ideme do toho, to je dobré. No s tými smeťami to je nekonečný príbeh, možno jedno veto poviem ešte, že na mestskej rade som to tiež spomenul, že často smeti sú, aj ten občan možno intuitívne cíti, že kde je hranica katastra Filakova, ten náš občan. Ide až po hranice katastra, po nejakej plnej ceste, a často sa stane, že väčšinou Filakovčania alebo nejako ľudia viazaní na Filakovo potom vysypú veľké množstvo vlastných smetí za hranicou, hej. Často je to polná cesta, na pravej strane ešte Filakovo, na ľavej je už, čo ja viem, napríklad Filakovské kováče na Egreši. No tak teraz to neopracme. Musím sa priznať, že samozrejme, že dávame príkazy aj odpratávať na Egreši meter od katastrálnej hranice, hej. Nie je to celkom v poriadku, ale teraz budeme sa naťahovať so susednou obcou. Evidentne to robia naši občania,
a je to 2 metre od hranice, hej. Takže aj toto riešime, čo podľa litery zákona by sme možno až ani neboli nútení to robiť, ale ak chcete mať normálne prostredie, tak aj toto sa rieši, no, samozrejme. Ja som vďačný, keď občania upozornia na tieto skládky. Možno skôr vadí niekedy tón tých upozornení, lebo človek zašle, rieši toto, ale vyvolávať stále nejakú náladu, že sme smetisko a ako zle je a špatne to vyzerá, to nepadne dobre. Ani VPS-ke, ani nám z vedenia mesta, ani policajtov, však každý deň s tým bojujeme. No. Akože, samozrejme, berieme, treba aj kritiku, aj upozorniť, ideme to riešiť, len troška by to treba občas jemnejšie, lebo aj na druhej strane sú ľudia, ktorí pracujú a ochotne riešia. No. Takže k tým smetiam asi toľko. Nech sa páči, ešte stále je otvorená debata k mestskej polícii. Pán poslanec, potom pani poslankyňa. Takže pani poslankyňa začne. Ďakujem pekne za tú správu. Už sme mohli niektorí dvakrát vypočuť, ale naozaj bola tá správa obšina. A ja veľmi ďakujem aj tej snahe, že aj na úseku dvojjazyčnosti pracujete teraz viacej ako to bolo dovtedy. A navrhovala by som aj vám, že tí seniori čítajú viackrát častejšie mestské noviny ako webovú stránku naše mesta, takže by som navrhovala takú výňatok alebo rezumé z tej správy, aby občania vedeli prečítať aj to, že nie iba pokarháte, ale dáte možnosť aj tej opravy. Dobre, taký malý článok, že čo sa stalo, koľko bolo napomenutých a koľko naozaj pokutovaných. Úgyhogy magyarul is megköszönöm önnek, mert a tanácsom is nagyon szépen reagál és két nyelven készíti el az anyagokat, ami szerintem nagyon sok magyar lakónak jól esik. Úgyhogy köszönöm ezt szépen, és szeretném, hogyha újságban megjelenne egy olyan rövid cikk, ami egy kicsit ennek a jelentésnek is a zömét tartalmazna, és hogy ezt a pozitív hozzáállást a lakókhoz és a majdani idelátogatókhoz, magyarországi turistákhoz is, hogyan állunk, tehát hogy ezt is el tudnak olvasni. Po druhé viszont reagovala na to, stretnutie s tými mladými z bajkermi, naozaj veľmi podporujem tých mladých, lebo už asi 15 rokov stále tu s nejakým spôsobom chcú nájsť svoje miesto, takže podporujem ich a chcela by som, aby ste zapojili aj komisiu športovú, neviem, o tom nebolo reč. A tiež navrhujem, aby sme udržali projekty takým spôsobom, že aby bolo dokotvené, napísané do toho, že ako budeme hrániť toto územie, ako bude zase obklopené, lebo aj parkom teraz bude podľa mňa oveľa lepšie, keď to tam bude zahránené. Úgyhogy szívesen támogatom a fiatalokat, tudom, hogy mennyi küzdelem és mennyi generáció próbálkozott ma ezzel a fajta sporttal is, és szeretném javasolni a sportbizottságnak azt, hogy aktívabban vegyenek részt magának a projektírásánál is. Ezek a fiatalok laikusak, de hogyha a város részéről kapnak támogatást, akkor hiszem, hogy jobban magukénak fogják azt a részét is érezni, hogy hogyan kell a projektet, a pályázatot 10 évig fenntarthatóvá tenni. Úgyhogy nagyon vitujem to, odporujem. Köszönöm szépen. Ešte niekto z mestskej, pán poslanec? Ako už obvykle, tým, že sa pán náčelník vedie s tým svoje prístupy nezmenil, takže dvakrát pochvala. Za prvé som bol potešený, keď som videl pešie hliadky, aj zmiešané, aj proste čisto mestskú. To je jedna vec, strašne si to ľudia takto všímajú a všimli, že naozaj tie hľadky začali trošku hustejšie chodiť a naozaj sa starajú o to, aby napomínali by ľudia niečo. Nie je to buzerácia z ich strany, je to pripomínanie toho, čo sa má dodržiavať a to je v poriadku. Druhá vec, potvrdzujem, 29. augusta býva nedaleko, ozaj sa tá frekvencia a proste tie prejavy tých, by som povedal, zapátov tam proste zrušili. Aj keď ešte chodia sem tam, ale tak to je normálne, to sa navideme. Dve veci, ktoré by som poznamenal. Ešte s tým nešťastným spätiam sa vrátim troška. Každé vyspelé spoločnosti to riešia tak, že ak je to osoba, ktorá je sociálne odkázaná, nemá finančné prostriedky na zaplatenie pokuty, tak takáto osoba sa pozýva na verejno prospešné práce, na odstraňovanie nedostatku, to znamená tých smetí vlastne, ktoré spôsobí. Alebo ak nevie zaplatiť, to je jedna vec. Má určite fyzickú silu, pretože tú fyzickú silu vyvíja pri
vyhazovanie tých smetí na zakázané miesta. To znamená, že musí mať silu aj odstrániť. Mnohdy si veľká väčšina z nich povie, že zaplatiť to nemôžem, lebo nemám z čoho, pokutovať ma môžu, aj tak to nezaplatím, nemám z čoho, ale s tým to nekončí predsa pre neho. Malo by to končiť tým, že to odstráni, hlavne keď sa zistí pôvodca, pretože väčšinou niekoľkokrát si dokonca našli bločky s menami, kto to bol, ste vedeli, dal sa to odstrániť tomu pánovi, aj to dá každý. A takého by som ja rovnil, ja by som normálne zadal prospešné práce s tým, aby odpracoval určité hodiny za to, že spôsobuje takýto proste defekt, ktorý vlastne v konečnom dôsledku zaplatíme všetci. Kde sú zberné dvory, sú separované zbery, naozaj mesto rieši vlastne so smetiami za každým určité problémy a takíto ľudia, tým je to jedno. Hej? Oni to vyhodia hoci kde do dvora, hoci kde na ulici, je im to jedno. Ešte druhá vec, kamerový systém. Vieme, že ešte stále platí zákaz vychádzania. Napriek tomu sa stáva, že v určitých častiach Vilakova tí dotyční mladí, aj starší, postavujú večer 11. na určitých miestach a čakajú. Sú to tak, ktorí podľa mňa, ja ich nazývam čakateľmi a vieme, na čo čakajú a prečo tam čakajú. Aj takíto ľudia by sa trošku mali viacej, by som povedal, monitorovať s tým, že nestojí tam preto, aby sa len zovala, alebo sa tam bavila, ale čaká tam na niečo vyšmené. Ďakujem pekne. Možno k tým smetiam ešte naozaj, ale sa veľa venujeme, ale je to problém. Boli by ste prekvapení, koľkokrát to nie sú len čisto sociálne odkázaní ľudia. Boli by ste prekvapení, ako ľahko je niekedy nájsť toho človeka, lebo on tam nenechá len bloček so svojím menom, ale ešte aj telefónne číslo na krabici, keď si niečo objednáva a tak ďalej. Takže to je, že dá sa zavolať k tomu pomocovi, hej. Často je to tak, až také. Že si nedomyslí, že je dohľadateľný, hej. Takže, no to je tak. S tým postavením, áno. Máme ešte nejakú pripomienku k mestskej polícii? Ak nie, tak uzatváram rozpravu k tomuto bodu a poprosím predsedu návrhovej komisie, aby nám prečítal návrh uznesenia. Ďakujem, pán náčelník. Môžeme? 36. Uznesenie číslo 36, volené 2021. Mestské zastupiteľstvo v Filakove berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície za rok 2021, za obdobie 2021. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto uznesení. Všetci za. Ďakujem pekne. A prechádzame na bod návrh na úpravu rozpočtu mesta za rok 2021. Poprosím pani bakalárku Sabovú, vedúcu referátu ekonomiky, aby nám vysvetlila, o aké zmeny sa jedná. Vážení prítomní, predkladáme vám zmenu rozpočtu, a to rozpočtovým opatrením číslo 1/2021, schválenú pánom primátorom 23. marca, v rámci jeho rozšírenej právomoci, ako aj v zmysle internej smernice o postupe a zaraďovaní finančných prostriedkov, ktoré mesto obdrží jednak zo štátneho rozpočtu, ako aj z príjmov Európskej únie. Na základe rozpočtovej požiadavky príspevkovej organizácie verejnoprospešných služieb bol schválený presun rozpočtu kapitálových výdavkov vo výške 15 500 eur z podprogramu Management a ekonomické služby na podprogram Prevádzka športového areálu. Príspevková organizácia vlastne odôvodnila túto svoju požiadavku tým, že v rámci managementu sú rozpočtované prostriedky na realizáciu komplexnej rekonštrukcie kúrenia hlavnej budovy vo výške 17 000, avšak realizácia prác je plánovaná až v druhom polroku, a preto požiadali o presun týchto finančných prostriedkov na vyfinancovanie zavlažovania futbalového ihriska, ktoré je nutné realizovať v prvom polroku. Na základe rozpočtovej požiadavky Materskej školy Štúrovej bol schválený presun rozpočtu bežných výdavkov, pričom celkový rozpočet výdavkov sa nemení.
Upravil sa aj rozpočet bežných príjmov, a to o bežné transfery, ktoré mesto obdržalo jednak na refundáciu výdavkov spojených s pandémiou COVID-19, ďalej s bežným transferom, čo sa týkalo sčítania obyvateľov domov, a bežný transfer pre základné školy. Rozpočet bežných výdavkov sa upravil na podprograme Civilná ochrana, a to o výšku dotácie, ktorú sme obdržali na vlastne výdavky spojené s pandémiou. V ďalšom bode vám predkladáme vlastne návrh na zmenu rozpočtu, a to rozpočtovým opatrením číslo 2/2021 v kompetencii mestského zastupiteľstva. Jedná sa o presun rozpočtu kapitálových výdavkov, a to v rámci základných škôl. Z rozpočtu kapitálových výdavkov vo výške 16 000 eur u základnej školy Farská Lúka s vyučovacím jazykom slovenským, rozpočtované na rekonštrukciu strechy, navrhujeme presunúť do rozpočtu kapitálových výdavkov vo výške 11 500 pre základnú školu Kohariho, a to na vyfinancovanie altánku, a zvyšných 4 500 eur presunúť do rozpočtu základnej školy Farská Lúka s vyučovacím jazykom maďarským na riešenie zníženia energetickej náročnosti budov základných škôl na Farskej Lúke. Nakoľko celková výška týchto nákladov na projektovú dokumentáciu činí 24 500, zvyšných 20 000 eur navrhujeme riešiť navýšením rozpočtu kapitálových výdavkov. Na podprograme Výstavba a rekonštrukcia miestnych komunikácií navrhujeme navýšiť rozpočet kapitálových výdavkov o 26 800 eur, z toho na spracovanie projektovej dokumentácie na vybudovanie spevnených komunikácií a chodníkov vo výške 10 000 eur a na spracovanie projektovej dokumentácie na riešenie asfaltovania spevnených plôch a miestnej komunikácie pred hlavnou budovou železničnej stanice smerom na bytový dom, riešenie prístupovej komunikácie s vybudovaním parkovacích miest pre majiteľov bytov a riešenie parkovania v predstaničných priestoroch a takisto aj skultúrnenie tohto prostredia pre všetkých užívateľov týchto služieb vo výške 16 800 eur. Navýšenie rozpočtu celkové o tých 46 800 vlastne navrhujeme pokryť zvýšením rozpočtu bežných príjmov, a to z výnosu dane poukázanej územnej samospráve vo výške 46 800, a to v zmysle novej prognózy ministerstva financií, kde vlastne podľa najnovšej prognózy predpokladáme príjmy z výnosu poukázanej územnej samospráve vlastne obdržať asi o 47 000 eur viac. Ja si v krátkosti toľko pokiaľ. Ďakujem pekne pani bakalárke. Ak dovolíte, tak by som dal slovo pani prednostke, aby možno vysvetlila tú rošadu medzi školami. Poprosím ešte na chvíľučku zostať, ale do mikrofónu pani prednostka, aby to bolo počuteľné aj na zázname, že v podstate aj strecha je na tej škole, na základnej škole, na slovenskej, na farskej, to sme im nezobrali tie peniaze z iného. V podstate na mestskej rade, členovia mestskej rady, viete, že sme sa s touto problematikou dosť podrobne zaoberali. A tak ako pán primátor hovorí, to, že je tam mínus položka na rekonštrukcii strechy základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským na Farskej Lúke, neznamená, že tá oprava tej strechy sa nepreviedla, ale nepreviedla sa formou rekonštrukcie, čiže nemenil sa tam druh tej strechy, iba sa poopravovalo všetko, čo bolo treba opraviť v tej výške 16 000 eur a použili sa na to finančné prostriedky na opravu a údržbu, čiže bežné výdavky. Z toho titulu my tieto finančné prostriedky z kapitálového rozpočtu sme vedeli presunúť na iné výdavky, ktoré sú v kapitálovom rozpočte potrebné. Dobre, takže len preto hovorím, že v tom návrhu na zmenu rozpočtu teraz vyzerá, že jedným bereme a druhým dávame. Nie, aj strecha je opravená, aj altánok je postavený. Takže troška sa premenovalo dieťa. Neviem, či sú vo všeobecnosti otázky k pani bakalárke, alebo môžeme potom prejsť ešte k jednej podtéme k tomuto.
všeobecné nejaké otázky k presunom a podobne. Ako vidíte, už začíname presúvať prostriedky, a ja možno to vysvetlím, že sme boli teda úspešní v tom balíku Catching Up Regions so Svetovou bankou v tom duchu, že už spolupracujeme. To neznamená, že sme už dostali peniaze, ale rozbieha sa spolupráca. Začali sme vyčleňovať na projektové dokumentácie, aby sme zároveň potom neskôr mohli žiadať. Dosť ten čas tlačí, takže už tie presuny idú aj tam. A potom ešte k tej streche a altánku, ale ak nemáme, tak ďakujem teda pani Sabovej. A ešte k tomu altánku. Dosť podrobne sme túto otázku preberali na mestskej rade. Došlo tam k nejakým pochybeniam v hospodárení školy, v nakladaní s rozpočtom, a preto došlo k požiadavke zo strany dvoch členov mestskej rady, aby pani hlavná kontrolórka urobila hĺbkovú kontrolu tejto záležitosti. S vašim dovolením sme si dovolili navrhnúť teda aj do uznesenia niekoľko vied ohľadom toho, lebo ako veľmi dobre viete, úkolovať pani hlavnú kontrolórku neviete ako jednotlivci poslanci, ale ako kolektívny orgán. Takže ak je stále, ak platí ešte stále požiadavka k prevedenia takejto hĺbkovej kontroly ohľadom výstavby altánku, tak treba sa o tom uzniesť ako kolektívne na dnešnom sedení zastupiteľstva. Takže nech sa páči, k tomuto otváram rozpravu. My sme do predbežného návrhu uznesení zaradili takýto bod, ale je na vás, či teda si vyžiadame tú kontrolu, alebo nie. Teda vy, teda je to vaša kompetencia. Nech sa páči, pani poslanky. Z mojej strany je ešte prosba, alebo žiadosť k pani hlavnej kontrolórke. A nie okolo toho, že s tým cieľom, aby sme pokárhali alebo také niečo vedenie, ale s tým, aby sme predišli ešte takej kauze. Takže ja naozaj žiadam ešte raz hĺbku kontrolu pani kontrolórke. Tak, Maďaru Šámono, si ľudia ma ziškola, by som tudom, hoď ha gazdaságila volami rosszulódom meg. Azt nem az iskola vezetése, hanem a képviselőtestület és a városvezetése viszi el. És hogy ennek ezt megelőzzük legközelebb ezt a problémát, ezért kell figyelmeztetni őket, és tulajdonképpen megtanítani őket, hogyha valamit nem tudnak, akkor jöjjenek a szakemberekhez tanácsot kérni. Én ezért kérem a továbbiakban is a mély ellenőrzést. Köszönöm szépen, ďakujem pekne. Z mojej strany, ako z strany statutára mesta, došlo k udeleniu upozornenia pre pána riaditeľa. Viacero formálnych predpisov tam nebolo dodržaných podľa nášho videnia, ale samozrejme sme do hĺbkovej kontroly sami nevedeli ísť, nemohli ísť, takže ak budete chcieť, je pripravené uznesenie v tom znení, ako to povedala aj pani poslankyňa, aby sa to preverilo, že ako mali postupovať naozaj, možno aj s tým zámerom, aby vedeli na budúce, že ako sa to má robiť. Nie sú vždy jasné, možno na tých školách, kedy je čo bežný výdavok, čo je kapitálový výdavok a podobne. V podstate to škola urobila a zaplatilo to mesto, aj keď majú právnu subjektivitu. To je koniec toho celého príbehu. Hej. Pričom tie peniažky v tomto období, keď sa pripravujeme na ďalšie projektové obdobie, mohli využiť na objednanie ďalších projektov ako výkresov, aby sme mohli žiadať násobne väčšie sumy. Takže to je z toho hľadiska troška bolestivé pre ten nie až tak veľmi nafúkaný náš rozpočet, že sme to urobili, ale v podstate situácia je zachránená, altánok stojí, mesto to vyfinancovalo, ale zároveň treba poukázať na pochybenia, aby sa to neopakovalo, tak ako veľmi správne povedala pani poslankyňa. Takže ak súhlasíte, tak by som poprosil možno o priblíženie toho návrhu uznesenia. Je tam o tom, že schvaľujeme, ale zároveň je tam aj o tej kontrole. Poprosím predsedu návrhovej komisie. Takže rozdelené na do dvoch uznesení, že uznesenie číslo 37 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove POA berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 1 2021. Po B schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 2
2021/2021 a uznesenie číslo 3. Musíme separátne, takže dávam teraz hlasovať o uznesení číslo 37. Sa páči, hlasujeme. Áno, všetci sú za. A teraz 38. Uznesenie číslo 38 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo vo Filakove poveruje hlavnú kontrolku mesta vykonaním kontroly nad rámec schváleného plánu kontrol a do vykonaním kontroly nakladania s finančnými prostriedkami s ostatkom normatívnych finančných prostriedkov z roku 2020 základnej školy Štefana Kohário s vyučovacím jazykom maďarský Kohária Alpy škola Mládežnická 7 Filakovo. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať teda, kto je za vykonanie tejto kontroly. Všetci sú za jednohlasne. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, tak ešte prebereme majetkovo-právne záležitosti a potom by sme si spravili krátku prestávku. Sú pre vás, je balíček občerstvenia, tak ako minule, prichystaný. Dúfam, že už na budúce sa budeme vedieť odobrať spoločne aj na obed. Takže za nejakých možno 15 minút sú tam dva krátke bodíky. Vážení prítomní, dnes máme pred sebou prejednať dve záležitosti. Prvá záležitosť sa týka žiadosti inžiniera Máka Štefana spolu s manželkou magistrou Denisou Mákovou, ktorí majú trvalý pobyt síce v Bulharoch, ale v skutočnosti kúpili rodinný domček vo Filakove v Lani alebo Pretlani na ulici Imrika Madáča a bývajú vo Filakove. Žiadatelia podali žiadosť na odkúpenie mestského pozemku. Jedná sa o 33 metrov štvorcový pozemok, pretože chcú oplotiť vlastnú domovú nehnuteľnosť na tej ulici Imrika Madáča a súčasná hranica pozemku im značne komplikuje osadenie bránovej konštrukcie pre príjazd do garáže. Ide vlastne o časť zeleného pásu vedľa Lučeneckej cesty, na ktorej je vybudovaná stavba vstupnej konštrukcie do garáže s oporným múrom. Podľa vyjadrení správcov príslušných inžinierských sietí prevádzaný pozemok nezasahuje do ochranného pásma existujúcich podzemných vedení. Môžeme realizovať odpredaj tejto nehnuteľnosti v zmysle zákona o majetku obci z titulu prilahlej plochy, pretože sa jedná o pozemok zastavený stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, ktorý svojím umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. Kúpna cena bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje 19,88 € za meter štvorcový pozemku. Vyjadrenie jednotlivých komisí, potom vám povie pán zástupca. Zaoberali sa tým tri komisie. Komisia pre výstavbu životného prostredia územného plánovania súhlasí s odpredajom uvedeného pozemku. Komisia finančná správy mestského majetku doporučuje schváliť odpredaj pozemku pre žiadateľov. Komisia podnikateľská regionálnej politiky a cestovného ruchu súhlasí s odpredajom pozemku pre žiadateľov. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, tak zreferujem názor členov Mestskej rady, ktorí teda súhlasia a ako sme tam preberali, tak očakávame, že občania sa čím skôr prihlásia aj k Filakovu, ako aby sa stali filakovskými občanmi, lebo ak mesto urobí gesto, tak očakávame aj opačne, aby sa tak stalo. Vieme, že to je aj o podielových daniach, aby sme potom vedeli riešiť ich ďalšie očakávania, lebo nie len, často nie len naši občania, ale aj ľudia, ktorí tu nemajú trvalý pobyt, formulujú rôzne očakávania voči mestu a financie sú v tých podielových daniach, bohužiaľ, treba to priznať. Takže asi len toľko, neviem, sú nejaké pripomienky, otázky, treba dovysvetliť. Ak nie, tak poprosím predsedu návrhovej komisie, aby k tomuto bodu predniesol návrh uznesenia. Budem čítať celé uznesenie, skúsim to nejako zjednodušiť. Uznesenie číslo 39 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove schvaľuje odpredaj pozemku parcely CKN číslo 3813/7. Zastávaná plocha nádvorie po výmere 33 m2 z vlastníctva mesta Filakovo Radnič na 25.
podiele 1:1 do vlastníctva inžiniera Štefana Málka a manželky magistry Denise Málkovej za kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom číslo 94/2021 vo výške 19,88 eur za meter štvorcový, to je celkom 656,04 eur. Všetky náklady súvisiace s prevodom pozemku znáša nadobúdateľ. Ďakujem pekne a dávam hlasovať o tomto uznesení. Ďakujem, všetci sú za. Ďalší bod. Ďalšiu žiadosť sme obdržali od pána Petra Halaja z Kryváňa, ktorý je vlastne býva v Kryváni, trvalý pobyt má tam, ale robí tu vo Filakove. A ten pán prejaví záujem odkúpenie areálu bývalého centra voľného času vo Filakove. A ďalej ešte dotazuje sa aj na možnosť hĺbkového vyčistenia pozemkov od výhonkov mladých stromov ešte pred predajom zo strany vlastníka. Poznáte ten areál, je tam stavba, úvodzovka, ktorá je neobývateľná, lebo staticky je narušená, takže toto treba naozaj od základov až po stresnú konštrukciu rekonštruovať, ale tam je aj taký väčší pozemok, by som povedal, dokopy tie parcely činia 3255 metrov štvorcových. Ako veľmi dobre vieme všetci, taký tzv. Priamy predaj jednému záujemcovi náš zákon o majetku obcí to nepovoluje. Najprv by sme mali rozhodnúť o tom, že akým spôsobom, keď chceme predať, akým spôsobom to predáme, akou formou. Tu sú tri možnosti, obchodná verejná súťaž, dobrovoľná dražba a priamy predaj s doručením cenových ponúk. To znamená, že vyhlásime a dostaneme obálky naspäť s ich cenami. A v ďalšom by sme mali ešte stanoviť aj aspoň základné podmienky. Ja si myslím, že základnou podmienkou v tomto prípade je cena. Kúpna cena, že stanovíme minimálnu kúpnu cenu. Vyjadrenia komisii. Vyjadrenie komisie, opäť tri komisie sa zaoberali. Takže komisia pre výstavbu životného prostredia územného plánovania súhlasí s predajom pozemku. Odporúča však zvážiť požiadavku potenciálneho kupca o odstránenie vyrastených stromov, vrátane korenov, vzhľadom na tom, že pozemok je dlhodobo neudržiavaný, môže sa jednať pracnú a nápadnú záležitosť. Prípadne túto požiadavku možno zohľadniť v cene nehnuteľnosti. Ďalej odporúča pri výrube drevín postupovať podľa paragrafu 47 zákona číslo 543 z roku 2020. Výrub riešiť mimo vegetačné obdobie, v prípade nutnosti určiť oddelenie výstavby v pásoch 5 metrov, stavby je možné aj počas obdobia 31.3.2021 do 39.2021, pričom nemôžu byť dotknuté biotopy chránených druhov. Pri výrube žiadať náhradnú výsadbu o vhodnom druhom zložení na základe hodnotenia spoločenskej hodnoty drevín na pozemky mestské určí mestský úrad o svojom rozhodnutí výrubu drevín. Komisia finančná správy mestského majetku doporučuje schváliť predaj areálu celé čo v zmysle platných zákonov. Komisia podnikateľská regionálna politika cestovného ruchu súhlasí s odpredajom areálu CVČ. Na Mestskej rade sme to tiež dlho pertraktovali. Bolo by dobre už, keby ten areál aj s tým objektom našiel svojho vlastníka, lebo nevieme s tým, čo urobiť, ako je nadbytočný ten majetok pre mesto v tomto stave a tak, ako teraz je. Zároveň ale dosť živo sme diskutovali o možnej cene alebo vyvolávacej cene, minimálnej cene. Ide o to, že je tam ten pozemok dosť veľký, vyše 3000 metrov štvorcových, to je 30 árov. Ak počítame teraz, že Mákovcom sme odklepli skoro 20 eur meter štvorcový, tak to by bolo 60 000 eur. Len treba zobrať naozaj do úvahy, že ten celý areál je zaťažený už v súčasnosti s tou už ruinovanou budovou, kde mestskí policajti naháňajú bezdomovcov. Naposledy sme ich práve prichytili, keď sa tam sťahovali s nejakými gaučami, ja neviem, vlastnými vecami, čo pozbierali zo smeti. Takže naozaj reálne hrozí podpálenie alebo ďalšia devastácia toho objektu.
Chcem tým povedať, že sme na predaj, ale zároveň treba udržať nejakú trhovú cenu, nepoviem, lebo to je prehnané v tejto situácii, ale nejakú rozumnú cenu, ktorá je, nejde pod všetko predstaviteľné, a poviem aj to, že z Mestskej rady zvyšiel nápad na minimálnu cenu 20 000 eur za ten areál. Je to obrovitánsky pozemok, zoberte si, že v niektorých našich uliciach sú 6-7-árové pozemky, to znamená, že to je dá sa povedať, že skoro na 4 menšie rodinné domčeky, ale zároveň je tam tá barabúzňa, ktorá nám rozpadáva, no to nebude lacné tam riešiť, odstrániť, ja neviem čo. Takže treba na to prihliadnúť. Nech sa páči, otváram diskusiu. Ešte ak môžem, tak podľa snímku vidíte, že vlastne cez ten pozemok krížom prechádza aj elektrické vedenie. Takže celkovo využívať na zástavbu tohto pozemku sa ani nedá v budúcnosti uvažovať, lebo to vedenie má určité ochranné pásmo na jednu stranu, na druhú stranu. Takže využitie toho celého, síce je to veľký pozemok, ale využitie toho celého pozemku je veľmi obmedzené. Ja sa ešte spýtam, ak pozeráte na ten výkres, že je tam ten pozemok 3702, kde sme len štvrtinoví vlastníci a vlastník menom Čomu má 3 štvrtiny. Tá jedna štvrtina by neišla do toho, predpokladám? Ide, však to je, koľko, ide aj jedna štvrtina, lebo pán Čomu chce predať aj ďalšiu časť, svoj podiel. Ale ako rozhodnete, môžeme vyňať to, len tam je háčik zase, že žumpa je osadená vlastne na tom pozemku. Teraz ako, to môže veľmi zaujímavo prefarbiť cenotvorbu, som povedal. Že teraz súkromný vlastník predá 3 štvrtiny jednej časti pozemku za X. Predpokladám, že nebude predávať za hodnotu ako my. Neviem, pri navrhovanej hodnote 30 000, či 20 000, 30 árov, viac ako 30 árov, veľmi rýchlo spočítané, to je necelých 7 eur za meter štvorcový. Súkromný vlastník bude predávať ten svoj stavebný pozemok za 7 eur za meter štvorcový, sa pýtam. Nech sa páči, vyjadrite sa k tomu. To treba dneska rozhodnúť. Predáme, nepredáme. Ja len kladiem otázky, ktoré vyvstávajú. Ak poviete, že dobre, poďme, tak ideme. Máme nejaké indície, že čo chce tam robiť? Nie, aspoň teda ja nie. Prístupové cesty do Vinic tam nie sú. Na tom pozemku nie, vedľa sú. Pán poslanec Ejbner? Nakoľko zo svojho detstva ten pozemok, aj ten dom vlastne pozná dosť dobre. Je tu niekoľko tam. Za prvé, či to chceme predať, za čo to chceme predať. Za druhé, čo momentálne ten pozemok, čo tá budova vlastne na tom pozemku stojí. Za tretie, ak by sa uskutočnilo to odkorenenie, ak si to spomínali, samozrejme tým pádom sa navýši cena toho pozemku, by som povedal, ohodne, a v tom momente máme aj druhý záujemcov, nie len toho pána. Na zváženie stojí, že ja podľa mňa ten pán čo môžu, čo nebude povedať za 7 eur, to môžete dopredu si povedať napísať, ale druhá vec, ten pozemok predávame koľko rokov? 15-20 rokov dozadu, a nevieme ho predávať, špatné slovo zbaviť sa, nevieme ho predať. Je to nadbytočný meter, pán primár to povedal, prípadne, že mesto by malo mať nevinný záujem na to mesto, čím skôr je naproste realizovať ten predaj. To, že je to obytná zóna, že čo tam bude ten dotyčný pán vlastne robiť, ja som za pána Vargu pýtal po telefóne, že čo on tam mieni, akože. Je to obytná zóna, je to v mestských plánoch, aj nereálne funguje, ako zastávaná to, ako obytná zóna, proste bývanie. To znamená, že nejaké hospodárske účely, možno čo iné by tam podľa mňa robiť, ale to nemalo. To, že za koľko, ja tu 20 000, ja tu na rade zišlo, už potom zostáva otázka, ale či to bude verejnou dražbou, či to bude akou formou ten predaj realizovať.
Ako čo sa týka formy, tak ja by som trval na tom, ako už máme zavedené, že obchodná verejná súťaž, to je taká už zažitá, poznaná nami riešená forma, takže ak budete súhlasiť, ja budem navrhovať obchodnú verejnú súťaž, to je také asi už najviac známe, stále je tam možnosť naozaj ísť do toho zvonka, dať viac, ako... Hovorím tu jedna zvonka, je to zodpovedenie, ak to necháme v takom stave, to teraz je, samozrejme tá cena bude vyššia. Ďalej nad úvažou, odkrojenie celé tie parcely, tie roky, 30 árov, nie je lacné. Isté. Nie je lacné. To by boli náklady, ktoré by sa potom museli premietnúť do ceny toho pozemku. Takže predpokladám, že by to zostalo v takom stave, ako teraz je. Ano, by sa to podúkalo tak, ako je, že by potom odkrojenie musel realizovať ten kupujúci, ktorý to pozemku kúpil. Myslím, keď vy určite, že predaj v takom stavu, akom je, tak to samozrejme nebude mesto odkrojené. Aby ste pochopili, ja som teda za predaj, len považujem za veľmi dôležité pred verejnosťou prebrať tieto otázky. Lebo môžu potom vzísť nejaké námietky, prečo za toľko, či to bolo, nebolo príliš lacné a podobne. Chcem, aby sme vedeli spolu prediskutovať, že keď zvážime všetky okolnosti, ako sme sa uzniesli, aby to nebolo, že bachli sme cenu a ideme, hej. Ja som za, ak poviete 20, bude 20, ak poviete viac, menej, len hovorím, že je to téma, ktorá môže vyvolať nejaké diskusie a treba ich radšej urobiť tu pred kamerami verejne, ako potom vysvetľovať niekde na ulici, prečo sme tak učinili. Nech sa páči, pán poslanec Rubín. Tvoj názor, predával by som to, že sme výlučný vlastník. Neviem, či mi vôbec možno predať, keď máme podielové spoluvlastníctvo, hneď takto, že by sme sa dohodli. Lebo aj ja mám veci v podielovom vlastníctve. Podľa mňa predkúpne právo na podielové vlastníctvo majú tí, ktorí sú uvedení na liste vlastníctva. Čiže prvému by sme to museli ponúknuť tomu pánovi, ktorý to má tam. A ak to on nebude chcieť, potom to môže ponúknuť podľa mňa ďalej. Pravdepodobne je to tak. Takže neviem, či my môžeme hneď tu teraz povedať, že aj tú štvrtinu vôbec predávame. Neviem. On bude môcť v rámci, povedzme, z tej súťaže takisto sa prihlásiť a bude mať prednostné právo. Dobre, ale ak je pravda, čo pán poslanec hovorí, že zákon káže nám ako menšinovému vlastníkovi najskôr ponúknuť väčšinovému vlastníkovi, spoluvlastníkovi, tak... Ja to odvodzujem z toho, lebo aj nájomný vzťah v súčasnosti si dajú zapísať na list vlastníctva aj ako nulitný vlastník, len nájomný vzťah z toho dôvodu, že je to predpokladné. Je to pravda. Je to pravda. Riešili sme to teraz s jedným nejakým poľnohospodárskym pozemkom, kde bol nájomca, SROčka ako nájomca, bol tiež, ja som sa pýtal, že ako, prečo oni, ešte pán inžinier mi to vysvetloval, že ako nájomca je tiež zapísaný s nulovým podielom. Dobre, navrhujem v tomto bode urobiť tú prestávku. Poveríme pána inžiniera, aby toto preveril s tou jednoštvrtinovou účasťou našou v tom jednom pozemku. A potom by sme sa vrátili k tomu po prestávke, ak dovolíte, asi to bude lepšie, aby sme sa neunáhlili. Tak sme sa dohodli na formulovaní uznesenia v tom duchu, že vyhlásime obchodnú verejnú súťaž, ale povedzme, nazvime to, že s odkladacou podmienkou, že ten trojštvrtinový spoluvlastník sa písomne vyjadrí o tom, že si nenárokuje uplatniť svoje predkupné právo. To znamená, že tá obchodná súťaž môže začať až vtedy, keď on sa vyjadril, že nebude to chcieť uplatniť. Robíme to vo verejných obstarávaniach podobne, keď nemáme ešte definitívne vyhrané nejaké projekty a čakáme na financie. Niekto vyhrá síce súťaž, ale právoplatnosť to nadobúda až tedy, keď tie peniaze dojdú a sú schválené. Takže tu by to tiež mohlo byť uplatnené. Takže táto časť formulovania uznesenia je doriešená. Ešte sa chcem spýtať, že či ste stotožnení teda s navrhovanou sumou. Ak sa nemýlim, dotyčný záujemca pozemok pôvodne navrhoval niečo okolo 15 tisíc, alebo tak nejako, že mal takú predstavu, neviem, či to máme na papieri, ale zatiaľ je návrh na 20 z mestskej rady, ale nech sa páči. Chcel by som sa spýtať, že či máme na to nejaký znalecký posudok, byť nový alebo nejaký starý.
ďalšie, podľa čoho by sme sa vedeli pohnúť. Ja si myslím, že tých 6, neviem koľko, necelých 7 eur na meter štvorcový, není reálna cena. Aj keď není potrebný ten pozemok pre mesto, ale no neviem, či by sa to nedalo naviešiť. Tak, inžinier, v čase, keď sa to chcelo predať, bola cena, ešte vtedy bola v korunách, a keď sa to okolo tých 30, neviem koľko tisíc bolo, 32 sa mi zdá. Ale spolu už s takou stavbou, že tam sa dalo sťahovať. V tom čase ešte nebola až tak devastovaná tá stavba. Ne? Treba povedať, že odvtedy, keď tam bol inžinier Todt, riaditeľ z VPS-ky, tak strop sa pod ním prepadol. Že tá stavba už nie je až taká super, ako bola. Nehovorím, že bola super, ale bola ešte v nejakom reálnom stave pred 15 rokov, 13 rokov. Teraz už nie je. Treba to tiež. Aby sme boli krytí, nepotrebujeme tam znamecký posudok. Keď stanovíte minimálnu cenu, nepotrebujeme. Môžeme dať vyhľadkový znalecký posudok, len aby ste rozumeli, lebo vedeli, že hranica vlastne tieto, hranice v stanovení nejakej ceny nehnuteľnosti je veľmi, tá škála veľmi široká. Takže keď cen, tam sa môže ten znalec pohybovať veľmi, veľmi. To nebude, nedostaneme reálny obraz. Nebude. Samozrejme, nemusí byť, že v prvom kolvíra. Niekto tak, ako to bolo na Biskupickej, si pamätáte nedávno, keď sme znižovali postupne až potom, sa kupca prihlásil, nech sa páči, hlásim sa pán poslanec. Nie, no je to 30 árov, ktoré sa tam spomínali už len z pohľadu toho, že aký by to mohol mať prínos pre mesto alebo zisk. Či by sa tam nedalo nejako do budúcnosti špekulovať tých 30 árov nejako rozumne rozdeliť, alebo urobiť z toho dva nejaké stavebné pozemky, alebo niečo, či by z toho nedalo vyťažiť viac ako teraz to naraz ponúknuť za 20. Ja som túto istú pripomienku predniesol kolegom, ale... 30 árov je veľa. Tam je to vedenie, viete, takže... To znamená, že hej, na ten celý pozemok je troška taký trojuholníkový, by som povedal. Hore v tom trojuholníku je ten dom, ktorý je na spadnutie. Dole idú tie vedenia, pod ktorými tiež nevieš stavať. Takže no, treba prihliadať na všetky tieto zaťažujúce podmienky. Sám by som na vašom mieste, keby som musel hlasovať, teraz by som váhal. Ale ja nemusím. 20 tisíc sme dali, ako navrhla rada. Už s vyčistením, alebo... Nie, o vyčistení sa nehovorí. Pán poslanec Zejdner. Ešte krásne odvaženie. Začali sme už pred 15 rokmi, že to pamätám, to si to troška pozrejme ešte raz späť. Začali sme tam určitou sumou. Tá suma sa niekoľko násobne znižila odtedy a furt sa znižuje. Môžeme dojsť k tomu, že opäť to nikto nebude chcieť, nikto sa nepredá sa to celá parcela, znova sa to nepredá. Ďalej to bude chátrať, ďalej sa to bude prejavovať ako nálezisko bezdomovcov a neviem koho ešte všetkého. A budeme stále viesť do svojich análogov, pretože 20 rokov nie sme schopní vyriešiť určitú otázku tej parcely, toho domu alebo toho majetku tam. Tiež je to pravda. Takže toto... Všetky tieto veci treba dať na misky a rozhodnúť. Nech si to dá každý z kolegov naváhovať, nech rozhodnú. Ja by som to predal s tým, že samozrejme, podľa zákona hospodárna súťaž, tak by som to súdol a konečne vyriešiť tú situáciu, ktorá nie je dobrá nikomu teraz. Ani tým bývajúcim okolo, susedom samozrejme, ani nám ako mestu, ani komu. Treba povedať, že odborná verejná súťaž je dobrým nástrojom preto, lebo upozorní na to, že je tu niečo na predaj a ak je prípadne nejaký záujemca, ktorý sa stotožní s vyššou sumou, môže ju ponúknuť. Hej? Takže z tohto hľadiska si myslím, že ten nástroj, ktorý je zatiaľ navrhnutý, je vhodný na to, aby sme odkryli prípadne záujemcu, ktorý by bol ochotný viac obetovať za ten pozemok. Hej, že sme nepovedali, že 20 a koniec, povedali sme najmenej 20.
A zase nemajme veľké oči. Veľké oči sme mali pred 15 rokov, začali neviem, aké sme sa spomínali každý z nás. A samozrejme, ktorý sme dostačo najviac. A dospeli sme k tomu, že to spadlo a sem, kde teraz momentálne. Dobre, neviem, či sú ešte nejaké pripomienky, treba skúsiť hlasovať teda. Ak nie sú ďalšie pripomienky, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby nám prečítal návrh uznesenia. Takže zatiaľ sme na tom, že obchodná verejná súťaž, minimálna cena 20 000 a zakomponovali sme tu rukopisne tú odkladaciu podmienku, nazvieme to tak. Takže poprosím predniesť, pozorne počúvajme všetci, či je všetko tak, ako sme chceli. Uznesenie číslo 40/2021. Mestské zastupiteľstvo v Filakove schvaľuje prebytočnosť mestských nehnuteľností, a to pozemkov celkové výmere 3255 m2, CKN číslo 3703 zastavené plotky na arbore o výmere 1213 m2, ďalší pozemok 1303 m2 a tretí pozemok 556 m2 podiel 1:1 a parcela číslo 3702 záhrady po výmere 731 m2 podiele 1/4, na ktorý podiel pripadá 183 m2 pôdy. V skutočnosti sa jedná o areál bývalého CVČ vo Filakove na ulici Mlynskej. Prebytočnosti. Dobre, takže dávam hlasovať najprv o prebytočnosti. Všetci za, ďakujem. Ďalší. Uznesenie číslo 41/2021. Mestské zastupiteľstvo vo Filakove schvaľuje spôsob predaja prebytočných mestských nehnuteľností, a to pozemku o celkovej výmere 3255 m2. Ďalej nebudem čítať číslo parciel, to som prečítal pred chvíľou, čiže jedná sa o tie isté parcely. Formou obchodnej verejnej súťaže vyhlásiť s odkladacou podmienkou zabezpečenia vyhlásenia trojštvrtinového vlastníka parcele číslo 3702 záhrady o výmere 730 m2. Po neuplatnení predkupného práva, neviem, či to bolo jasné, ale riešili sme to obchodnú verejnú súťaž a predkupné právo vlastníka toho pozemku. Poďte do tých podmienok, uvedieme, že obchodná verejná súťaž sa vyhlási iba po doručení vyhlásenia trojštvrťového vlastníka parcely číslo 3702 o neuplatnení predkupného práva. Tu by sme mali stanoviť ešte cenu. Minimálnu cenu a uviesť tam a aj to, čo pán poslanec vraví, že bez toho, že bez to budeme čistiť. Aby si nemyslel, že za 20 000 mu dáme ešte aj... Lebo sa to vyčistíme, nemusíme za 20. Takže ešte minimálnu cenu potrebujeme a potrebujeme členov návrhovej komisie. Ale potrebujeme. Potrebujeme. Takže minimálna cena, ako sme hovorili, zatiaľ platí 20. Väčšina súhlasí s 20. Ukáže sa to samozrejme pri vyhlasovaní, väčšina teraz nesúhlasí, tak nenavržíme 20. A pán čomu chce peniaze za to, alebo stačí mu tá čiastka potom aliquot na čo ho vypríva? My jeho čas nepredávame. Uh-huh. On si bude jednať sám s ním. Uh-huh. Len nechce tú našu jednu štvrtinu, aby on mal celý pozemok. Takže 20 a do skupiny na obchodnú verejnú súťaž, nech sa páči, môžete navrhnúť jednotlivé frakcie. Traja poslanci, plus dvaja zamestnanci mesta. Nezávislí. Traja. Dobre. Plagbar, SMK.
Rubin sa dobrovoľne hlasil. Ja, Rubin. Mosty. Kde si mosty? Pán poslanec? Dobre, takže poslanec, pán poslanec Karamel. Takže ešte raz, platba Rubin Karamel bude poslanecká úderka a ešte za zamestnancov. Tak ja budem. Inžinier Varga a ešte kto? Pani hlavná kontrolórka. Ona musí tam byť. Ona je tam. Ona je tam, takže ona tam. Takže ešte. Pani prednostka, to je rodová vyváženosť. Dobre. Takže pán Varga, pani prednostka, aj vy. Konečné znenie uznesenia, prosím vás, lebo na dvoch miestach si dopisujete. Alebo to prečítam? Pani prednostka, poprosím prečítať, ak to budeme mať. Takže, takže ešte raz, no. Dajme od začiatku, dobre, prosím, do kontrolu. Uznesenie číslo 41 z roku 2021. Poprosím, dávať pozor. Mestské zastupiteľstvo vo Filiachove po A schvaľuje spôsob predaja prebytočného majetku nehnuteľnosti, a to pozemkov a stavby podľa toho uznesenia 40, už tu nejdem všetky parcely vymenúvať, formou obchodnej verejnej súťaže za nasledovných podmienok. Obchodná verejná súťaž sa vyhlási iba po doručení vyhlásenia trojštvrťového vlastníka parcely číslo 3702 po neuplatnení predkupného práva. Ďalšou podmienkou je minimálna cena sa stanovuje na 20 000 eur. V zátvorke uvedené všetky nehnuteľnosti v súčasnom stave. Z tohto je jednoznačné, že nič sa nebude čistiť, nič sa nebude odpratávať. A stanovuje sa zloženie komisie. Traja poslanci, dvaja z mestského úradu, a to poslanci Ladislav Flagbach, doktor Robert Rubin, Erik Kelemen, inžinier Varga, doktorka Maďelová a samozrejme hlavná kontrolórka v zmysle zákona bude tiež účastná na tejto komisii. Na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže. Bolo to v poriadku? Uh-huh. Dobre, nebudeme to čítať ešte raz, teraz slovila alebo nahradila návrhovú komisiu pani prednostka. Takže ak bolo všetko v poriadku a s týmto znením súhlasíte, áno, tak nech sa páči, dávam hlasovať, to je na takéto znenie. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Takže majetkovo-právne náležitosti máme za sebou a nasledujú správy predkladané pani hlavnou kontrolórkou. Nechce báť, či na slovo. Tak, vážené mestské zastupiteľstvo, ako vždy prekladám vám správy o výsledku kontrol, čo som vykonala od posledného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Bolo ich zo pár. Neviem, či všetky naraz predniesiem a na konci sa pýtate, ak budete chcieť, alebo, lebo uznesenia sú zvlášť. Tak dajme zvlášť, aby sme nemali... Dobre, takže kontrola vykonaná na VPS bola zameraná na objednávky na obstaranie majetku, materiálu, tovaru, prác a služieb a dodavateľských faktúr za druhý pol rok 2020. Správa vám bola doručená hneď po ukončení kontroly. Boli zistené nedostatky a povinná osoba už aj prijala opatrenia na ich odstránenie. Čiže to je prvá kontrola. Sú tu nejaké otázky? To bola rýchlovka teraz. Ak nie sú, tak poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 42, lomeno 2021. Mestské zastupiteľstvo v Filiachove berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly objednávok na obstarávanie majetku, materiálu, tovarov, práce, služieb a dodávateľských faktúr za druhý pôrok 2020 u VPS. Ďakujem pekne a dávam hlasovať o tomto uznesení.
Všetci sú za. Ďakujem. Ďalšia správa. Takže ďalšia správa bola vykonaná na Mestskom úrade a správa kontrola. Bola to kontrola vyúčtovania dotácií v oblasti rozvoja vedy, vzdelania, telovýchovy poskytnutých z rozpočtu mesta na rok 2020. Tiež to bola kontrola so zistenými nedostatkami. Tam by som však podotkla, že tie nedostatky boli skôr zo strany poskytovateľa dotácie, niektoré aj zo strany žiadateľov o dotácie. Tiež boli prijaté opatrenia v lehote určenej hlavnou kontrolórkou. To by bolo všetko. K tomuto nejaké otázky? Skôr tam išlo o nejaké vnútorné administratívne problémy v rámci úradu pri nejakých vnútorných kontrolách a predbežných kontrolách a tak. Ak nie sú otázky, tak poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 43 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly vyúčtovania dotácií v oblasti rozvoja vedy, vzdelania, telovýchovy poskytnutých z rozpočtu mesta Filakovo na rok 2020. Dávam hlasovať. Všetci sú za, ďakujem pekne. Dobre, ďalej sú tu dve čiastkové správy. V uznesení sú to zvlášť, ale bola to jedna kontrola len u dvoch príspevkových organizáciách na Hradnom múzeu vo Filakove a na Mestskom kultúrnom stredisku. V obidvoch prípadoch boli zistené nedostatky a tiež môžem konštatovať, že boli prijaté aj opatrenia na ich odstránenie. Takže toto by bolo tiež. Tu sú ale dve uznesenia. Sú nejaké otázky k tomuto? Ako som pozeral, tak tam sú nejaké skôr také veci, že pri určovaní náplni práce a tak, katalógov činností sa odvolávali na starší zákon, ktorý bol nahradený iným zákonom a podobne, takže naozaj také... nejaké tie veci chýbali v zmluvách pracovných. Hej. Takže nech sa páči, ak nie sú, tak poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 44 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie čiastkovú správu o vykonaní kontrole osobných spisov príspevkovej organizácii mesta Hradné múzeum Filakovo. Ďakujeme, dávam hlasovať o tomto uznesení. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Uznesenie číslo 45 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie čiastkovú správu vykonanej kontrole osobných spisov z príspevkovej organizácii mesta Mestské kultúrne stredisko. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Všetkom za. Ďakujem. No, piatá správa je o kontrole plnení prijatých uznesení mestského zastupiteľstva. Túto kontrolu robím vždy pred plánovaným zasadnutím mestského zastupiteľstva a vždy tam uvádzam aktuálny stav prijatých uznesení. Či sú ešte v plnení, čo sa robilo od posledného zasadnutia a čo už je splnené. Tak môžem konštatovať, že od posledného zasadnutia v plnení máme ešte stále 18 uznesení a 5 sa medzi tým splnilo. Toľko? K tomuto bodu by som možno povedal dve vety, že veľmi zaujímavý je to materiál, ako vždy živý, lebo práve tento materiál ukazuje, koľko peripetí je s vecami, ktoré možno bežný občan vníma, že obnovili, prestrihli pásku. Tu sú tie všetky peripetie. Dali sme, stiahli sme, doplnili sme, neodpovedajú, urgujeme, zase neodpovedajú. A tieto pingpongovania, v podstate tu na vidieť tie hĺbky administratívy a byrokracie, že čím zápasia kolegovia, že kým to nemá človek takto napísané, tak možno to vníma ako taká bežná agenda, ale tuto to vidieť, že koľko je starostí,
úplne niekedy s jedným metrom štvorcovým nejakého pozemku k nejakému projektu, až neuveriteľné. Takže to len toľko, že je to taký zaujímavý katalóg tých strastí našich. Nech sa páči, sú k tomuto nejaké pripomienky? Ak nie, tak poprosím pána poslanca Kerekeša, aby prečítal teda návrh. Uznesenie číslo 46 roku 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o plnení prijatých uznesení mestského zastupiteľstva. Dávam hlasovať o tomto uznesení, nech sa páči. Ďakujem. No a posledná kontrola bola ukončená tento týždeň, preto sa vlastne doplnilo len dnes do programu, lebo vždy musím zo zákona podať správu na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva, čiže dnes. Bola to kontrola výberu príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni pri základnej škole Koháriho v školskom roku 2019-2020. A môžem skonštatovať, že po dlhej dobe je to kontrola bez zistení. Takže zamerala som sa na dodržiavanie ustanovenia Všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2019 o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Filakovo. Tam sa vlastne určujú, ktoré dieťa a ktorí dospelí stravníci, koľko platia na stravné, na režijné. Všetko bolo v poriadku. Som rada. My sme radi, ďakujeme pekne. Sú k tomuto nejaké otázky, pripomienky? Ak nie, tak poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 49, lomeno 2021. Mestské zastupiteľstvo Filakove berie na vedomie správu o výsledku kontroly výberu príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálne pri základnej škole Štefana Koháriho, Maršalíkova Ríšta na Latiškova v školskom roku 2019-2020. Ďakujem pekne a dávam hlasovať o tomto uznesení tiež. Všetci sú za. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke a teraz prejdeme ešte pred tým, ako vám ukážeme niekoľko vizualizácií, na ktorých sa robí, a teda na ktorých rozvojových aktivitách sa robí. To už začína pripravať pán inžinier Vanko, ale poprosím zatiaľ v aktuálnych záležitostiach pani kolegyňu za školstvo, aby nám predstavila žiadosť o poskytnutie finančnej dotácie pre CVČ z Poltára. Nech sa páči, pani magistra Dubovská má slovo. Dobrý deň. Takže 24. marca bola doručená mi žiadosť z mesta Poltár tým, že jeden žiak od roku 5 až do 15 rokov navštevuje v tamojšom CVČ jeden krúžok a ten daný žiak má trvalé bydlisko v meste Filakovo. A je to poskytnutie finančnej dotácie na mzdy a prevádzku pre to CVČ pri základnej škole Slobody v Poltári a je to vo výške 101 eur za toho jedného žiaka za rok 2021. V tom by som potrebovala vašu pomoc. Tam na oddelenie je? Aké oddelenie? Vás. Školstvo. Je, nepodporujem. Áno, že nepodporujem, lebo ako som ja dozvedela, tak menovaný žiak a jeho rodina už sa presťahovali do Poltára dávnejšie a ani ten rodinný dom už nie je v ich vlastníctve. Keby teda tu bývali, nemáme zákonnú povinnosť a tiež sme si takéto nejaké spolufinancovanie nikdy neuplatňovali voči deťom, ktoré nebývali vo Filakove, v našom CVČ, v našej ZUŠke a podobne. Nemáme rozdielne poplatky zatiaľ na materských školách, takže človek k tomu pristupuje, že my to neuplatňujeme voči iným, takže asi nepristúpime ani na, a principiálne nepristúpime na uplatnenie voči nám. Asi tak.
Sú k tomuto nejaké ďalšie doplňujúce otázky? Ak nie, tak poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 48 z roku 2021. Mestské zastupiteľstvo v Ivakove neschvaľuje poskytnutie dotácie na vzmy a prehlášku CVČ pri základnej škole Slobody 2 Polka na rok 2021 pre deti vo veku od 5 do 15 rokov trvalým pobytom vo Ivakove. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za, kto je proti, kto sa zdržal? Ďakujem pekne, všetci boli za. Ďakujem pekne. My to sme vyčerpali v podstate ten hlavný program a prechádzame do diskusie. Ak dovolíte, tak v rámci diskusie by sme vám ukázali niekoľko vecí. Keďže pán inžinier uteká, tak to dáme dopredu, aj keď nebolo v rozpise troška ďalej, ale poďme na to. Najprv by sme pokúsili možno ukázať bránu, môžeme? Čo máš rozpichnuté? Dobre, tak bránu. Rokujeme s projektantami, s architektami, ktorí nám projektujú oplotenie parku a v podstate najdôležitejší detail je, dá sa povedať, ako umiestníme napodobeninu pôvodného plotu alebo pôvodnej brány kaštieľa k samotnému kaštieľu, je to neobaroková stavba. Samozrejme, tu vidíte skôr objem a kde by to malo byť. Nevidíte ešte raster samotného kovania, takže to nebude takéto, ale bude to vychádzať z historických fotografií. To je len taký predbežný náčrt kováča, ktorý spolupracuje s architektom. Poprosím Ivana, aby si povedal, že prečo zatiaľ uvažujeme o tomto variante. No, zatiaľ takto, ako chceme, ako nejaký spôsob ohradiť ako ten mestský park. Ako to by sme riešili ako hlavný vstup do mestského parku a preto sme si zvolili, že budeme ako využiť ten priestor, čo je medzi budovou telocvične a medzi samotnou budovou gymnázia. Najprv sme chceli riešiť ako len tú zadnú časť toho oplotenia, ale po konzultácii s projektami sme navrhli, aby sme riešili nie len ako tú samotnú bránu, ale aj samotné okolie ako celého vstupu. Pristúpili sme k tomu, že budeme riešiť aj ten kvázi, ten zadný súterénny vstup ako do gymnázia. Preto sme vytvorili ako v prednej časti takéto oplotenie, čo kvázi bude fungovať alebo slúžiť len ako nejaké zábradlie, lebo medzi terénami je ako veľký výškový rozdiel. A tu v zadnej časti by sme normálne vytvorili ako opletenie, čo bude mať výšku ako v týchto častiach 2,20 a v týchto častiach okolo 3,20 v metroch. To je dvojkrydlová blána a tie výplne medzi murovanými stĺpmi by boli potom ako nejaké kovácké prvky. Riešili sme aj rozmery ako týchto prvkov. Na poslednej konzultácii sme sa dohodli, že tie hlavné stĺpy toho opletenia budú z rozmery 90 na 90 cm a tie menšie stĺpiky budú z rozmermi 60 na 60. Samozrejme nejaké dekoračné prvky a tie formy omietnutia týchto stĺpov ešte je to otázne. Je to štádium riešenia, ale niečo podobné bolo ako v pôvodnom stave, takže chceme ako ten pôvodný stav tiež ako navrhnúť aj v tejto fáze. Takže niečo také, ale samozrejme ešte sa na tom robí. Aby ste vedeli, keď sa pamätáte, keď sme začali riešiť to oplotenie, tak tu bola debata, že či jedna takáto brána, dve takéto brány. Ale po konzultáciách aj s projektantom, aj s architektom, ktorého on priniesol a v podstate zapojil do tímovej práce, sme dospeli k tomu, že asi podobne niečo na druhej strane by nebolo veľmi vhodné. Tam by sa to vizuálne veľmi bylo s multifunkčným ihriskom, s tými panelákmi a so všetkým, že bola by to veľká investícia, zároveň vizuálne ten zážitok by nebol adekvátny vynaloženým asi finančným prostriedkom, takže to historizujúce by bolo len tu v podstate pri tom lieviku. Samozrejme, ale to budeme musieť riešiť aj potom ten lievikovitý vstup do fitka dole pod kaštieľom, takže troška sa tam terénu robí i vydláždi a podobne. Bude to kultúrnejšie, však poznáte to teraz. To je zarastené kríkmi, bazov, všelijakými tujami, agačinami a neviem čím všetkým, posprejované, rozbité, takže nie je to až také estetické. Týmto si myslím, že urobíme také vhodné a dôstojné hlavný vstup do parku.
Zároveň troška si pripomenieme tú históriu s tou veľkou niekdajšou bránou, budeme sa snažiť to ísť, viesť tým smerom, aby to bolo čím viac podobné tomu pôvodnému, čo tam bolo. Niekde, ako je teraz zmrzlina, bola veľká obrovská brána. Aby ste vedeli v tom celom procese, bol tu nápad od pána architekta umiestniť to naspäť tam, ako bolo, tú bránu, ale to by narušilo ten verejný priestor, to by vznikali veľmi čudné veci, lebo by sme vás ohradili, lebo viete, ako je, sú tam vlastnícke vzťahy z gymnázia, čo tam učíte. Kaštiel je len na pozemku župy, všetko naokolo je mestské. Urobili by sme tým to, že ohradíme mestský pozemok a vy by ste boli ostrovom, župným ostrovom uprostred ohradeného nášho pozemku, čo by nebolo šťastné. Takže na tomto sme sa nakoniec dohodli, ešte sa tam detaily dovedú. Tak toto je podrysný tvar ako toho oplotenia. Ten zelený variant, kvázi zelený variant s týmto červeným sa dá ako dokopy. Bolo tam viac možností, ale my si myslíme, že toto asi bude ako najlepší spôsob riešenia toho oplotenia. To znamená, že všade inde budú tie plotové dielce, alebo ako sa im ho nie dielce, ako sa volajú tie dielce. Viete, tie také tvarované z takých prútikov. Čo som vám ukázal, tie boli tie najaktuálnejšie výkresy, to ešte ani pán primátor nevidel, lebo dneska ráno som to dostal. Tie sme konzultovali, takže tu ešte vidíte, že ako sa to rozvíjalo. Takže toto je aký ten podrysný tvar. Toto je to riešenie, tá druhá alternatíva, že trošku sme posunuli, toto sa nevybralo, ale budeme riešiť, že to oplotenie bude kvázi v tejto časti. Nepoďme do detailov, tam sú už potom terénne problémy, lebo už stúpa ten terén a tam by už potom tá brána bola tak čudne osadená. Vnútro bloky a potom nakoniec. Môžeme povedať vnútro bloky, k tomuto poviem taký úvod. V súčasnosti, po minulých rokoch už boli nejaké výzvy na vnútro bloky, teraz sú nové. Vnútro blok je niečo na sídlisku medzi činžiakmi, jeden skoro uzavretý taký dvor, nádvorie. Teraz dáva Európska únia cez projektové výzvy na to, aby sa tam zeleň obnovila, chodníky obnovili, ak sú tam nejaké staré ošarpané hracie prvky, aby sa vymenili za nové a podobne. Chceli by sme podať takýto projekt. Teraz vám predstavujeme len taký zámer, keďže financie doteraz, ktoré je tam treba vynaložiť, je možné riešiť aj v mojej kompetencii, nebudeme o tom hlasovať, je to veľmi čerstvé, hovoríme o tom týždeň, len chcem, aby ste o tom vedeli, že chceli by sme ísť smerom, že by sme na takýto projekt podali ten vnútroblok, ktorý je, ak ste na Parkovej ulici, tak medzi Parkovou ulicou a Železničnou ulicou je jeden taký vnútroblok. Možno ste si všimli, že viackrát tady vypisovali mamičky, že už len toto ihrisko ste neopravili, sú tu nejaké staré hracie prvky, potom za tým činžiakom, to je približne kde, kde je to parkovisko, to je toto. Toto je parkovák a toto je železničná. Tuto vchádzame na Sládkovičov, vieme, kde to je však. Tu niekde, toto je starý činžiak vodárenskej spoločnosti, hej. Takže za nimi a medzi týmito troma činžiakmi, toto by sme vedeli opraviť s tými chodníkmi okolo. A za týmto činžiakom, to je ten výčnelok z Parkovej, čo sme nezaasfaltovali pred niekoľkými rokmi, keď sme asfaltovali. Tam sme tiež schytali veľmi veľa kritík vtedy od obyvateľov, že prečo sme to nezahrnuli do obnovy vtedy. Takže tuto minimálne z tohto projektu by sme pravdepodobne vedeli opraviť aspoň tie parkovacie miesta s tými, ako sa volajú tie retenčnými dlažbami. Tými retenčnými dlažbami a potom možno k tomu by sme my už priasfaltovali ten výčnelok, ktorý tam nebol urobený, ale takto ako celok by tam mohlo byť v podstate. Povedz prosím ťa, ktoré prvky tam do toho idú okrem zelenia. Ešte VOA. Čo? Mohli by sme ako z týchto peňazí urobiť všetky tie chodníky, k tomu úprava verejné zelenie, takže tie malé nalezené plochy samozrejme upraviť, aby boli pekné. Tu je tá veľká, veľká zelená plocha, tam by sme mohli vytvoriť ako nové detské ihrisko. Ešte nejaké chodníky tam vidíme ako potrebné, že ktoré ešte dobudujeme samozrejme. Nové verejné osvetlenie môžeme riešiť ako v rámci tohto projektu, takže výsad do verejnej zelenie, ešte nejaké stromčeky. Je tam veľa vecí, ale ja si myslím, že hlavne tieto veci budeme riešiť ako z tohto projektu. A dokonca to parkovisko prerobíme, lebo to je nejaké staré panely sú tam a popraskané betónové veci, takže toto by sme vymenili a normálne dáme tie retenčné, tie vodopriepustné dlažby, ktoré sú tiež môžu v rámci tohto projektu aplikovať. Dotklo by sa to života v podstate obyvateľov piatich tých činžiakov bytoviek.
Možno sa pýtate, prečo práve tu? Možno práve preto tu, lebo odtiaľ to bolo najviac ťažností za posledné roky. Čo je s tými hracími prvkami? Prečo je tam, a to už čo sa ťahá, neviem, 5-6 rokov. Hej? Prečo sme tie parkoviská neurobili a podobne, to je jedna vec. A druhá vec, na tomto mieste sú existujúce veci ako tie hracie prvky napríklad. To znamená, že druhé kolo tejto aktuálnej výzvy je do konca júla. V tomto momente nemáme nič. Len nápad, že chceli by sme to tu urobiť. To znamená, že my do konca júla musíme dospieť do štádia, že budeme mať nejaké plány s výpočtami ceny a na to podať žiadosť. A to nemôžeme ísť cestou, aby sme išli cez stavebné povolenie. Toto bude všetko len stavebné úpravy však. Stavebné úpravy. To znamená, že vymeníme kus za kus. Ak je tam nejaký slup, vymeníme za slup chodník, vymeníme na iný povrch. Je tam hrací prvok, vymeníme na iný hrací prvok, hej? Aby ste vedeli, že prečo tu. Samozrejme, ak poviete, že nie tu, ale inde, sme otvorení v debate, toto nie je sväté písmo, preto ukazujeme, že teraz to rozbíjame. Nič sa nestalo zatiaľ, nie sú objednané výkresy, dá sa debatovať. Nám sa javí toto ako ideálne miesto, ale môže byť. Neviem, či máme to. Nech sa páči, pán. Ja mám k tomu toľko, že nedávno na Slavkovičovej ulici z druhej strany, zo strany zelenia, ako je tam naznačené. Toto? Áno, bola porucha na teplovode. Takže ja by som doporučoval silne prejeť na túto záležitosť s Filbitom, že či netreba ešte pred stavebnými úpravami alebo terénnymi úpravami niečo spraviť aj s tými vedeniami, lebo budeme rozkopávať potom, tak to budeme zase počúvať. Možno potom, keby sme raz vyhrali ten projekt a ideme do toho, možno tam už sa potom... Pripraviť sa môžeme na to. Hej. Spýtať sa môžeme, že akom stave sú tam vedenia. Dobre, poprosím, pán inžinier. Ako z tohto hľadiska chceme všetky tie chodníky riešiť ako zo zámkových dlažieb. Ja viem, že pán Estergomi túto spravil ako jednu rozkopávku a časť chodníkov spravil zo zámkovej dlažby pre ten prípad. Lebo viem, že akom stave sú tie rúry, takže pre ten prípad a z tohto chceme. Pán poslanec, jednému sa k téme hlási. Tak to ako pro tej časti živé, kde som akože interesovaný v tých veciach. Nielen tam sme rozkopávali, tam boli tri rozkopávky v tej časti. Aj na druhej strane, aj na tej pravej strane. Jedno riešenie. V tom času sme mali v podobnom stave rozvody za socarkánskym čízdiakom. To viete, ktorý to je? Je to dlhý, áno. A za ním prepoje z Parkovej na Sladkovičovu. Tam sa na tom kanáli spravila rýha, dali sa tam umelé dvojizolačné vedenia a odstredí tam žiadne problém nie je. Takže stojí za uváženie, že ak sa už bude toto plánovať, či nespraviť ja tú výmenu tých umelých vedení, ide o teplú odvečenie. Ale my to nemôžeme urobiť v tom. Viem, za to vravím, že ale to, že toto pekne krásne sa spraví, bude tam detské ihrisko, všetko sa spraví z ohľadu. Ako detské ihrisko takto, nerád by som zdôrazňoval detské ihrisko, lebo nebude to nič veľké potom. Hej, vymeníme hracie prvky za hracie prvky, tam nebude veľké ihrisko. Ide mi o to, že tak krásne opravíme všetko, hej, a potom budeme, ako aj kolega spomínal, budeme skoro týždeň rozkopávať, tak to by som nerozumiel. Treba na to prihliadať samozrejme, ale skôr teraz ide o to, aby ste možno teraz povedali, že či s tou lokalitou súhlasíte, lebo áno, ak áno, tak rýchlo treba riešiť, lebo je čas. Ja si myslím, že ja som konzultoval aj s inými mestami, je to projekt, ktorý nie je až tak super komplikovaný, dalo by sa, za pokus to stojí, čo keď motika vystrelí, mohlo by to byť krajšie. Takže súhlasíme viac menej s tým, že... A kde je to vyhlásené? To je nejaká iroplácká výzva. Aha, Iro. Myslím, že Iro, ale to by som teraz neodprisahal, ale myslím, že áno. To ešte zo starých vízie, ten koniec, čo končí do budúceho roku. Takže toto áno, dobre. A ešte máme vizualizáciu na brownfield. Aby ste vedeli, v rámci projektu na výstavbu tej priemyselnej haly sme dosť postúpili. Máme už právoplatné územné rozhodnutie na tú halu, čo ideme robiť z integrácieho veľkého projektu. Znamená to, že do konca roka by sme mohli mať aj stavebné povolenie a teraz sme mali stretnutie s projektantami z Košíc minulý týždeň, kde sme už riešili celkom konkrétne veci ako obklad fasády, ako bude klimatizovaná kancelária v tej prilahlej administratívnej budove dvojpodlažnej, 2x300 metrov, štvorcových a podobne. Takže zatiaľ to smeruje
touto formou, aby ste videli, stále hovoríme o 2000 m štvorcových výrobnej plochy a skladovacej plochy a 600 m štvorcových administratívy. Stále ale není doriešené financovanie parkovacích státí, tam čo ukazuje pán inžinier, pre kamióny a prístupovej cesty zozadu od Šávovskej cesty, to asi ten rozpočet 2 miliónov eur nevydá pri takomto rozmere. Ako náhle budeme mať ale výkresy, budeme hľadať riešenia, sme neustále v kontakte s agentúrou Sario, prípadne z technického hľadiska, prosím ťa, pán inžinier, povedz, že čo je také. Takže tu by som vám ukázal. Tuto poznáte Šávovská cesta, tu je tá autoumývárka, hlavný vstup do administratívnej budovy je zo Šávovskej cesty. Administratívna budova 600 m štvorcových, dvakrát hala po 1000 m štvorcových, zásobovanie zo zadnej strany. Hlavný vstup pre kamionov zo Šávovskej cesty ako s prístupovou komunikáciou a vykladacími rampami. A vstup pre zamestnancov administratívnej budovy zo Šávovskej cesty, ale samostatný vjazd pred administratívnou budovou a pre zamestnancov samotnej výroby ako ten existujúci vjazd ako do bývalého kovosmátu a tu je to vyhradené parkovisko pre samotných zamestnancov výroby. Možno ešte k financovaniu alebo k tým finančným otázkám. Konzultovali sme so Sario otázku, aká by bola reálna cena v našom regióne prenájmu nejakej firme, lebo to musíme za trhových podmienok potom dať to prenájmu nejakej firme, čo tu príde ako investor. Vyzerá to tak, že by to mohla byť suma niekde nad 60 000 eur ročne. Uvidíme, že čo sa podarí vysúťažiť. To je potešiteľné z toho dôvodu, že samozrejme tie peniaze prípadne budeme vedieť zainvestovať do toho. Rokujeme o tom s riadiacím orgánom, so spoločným sekretariátom Interregu z Budapešti, či by nebolo možné urobiť to takým spôsobom z hľadiska udržateľnosti projektu, že tie časti, čo som spomínal, státia pre kamionov, zadná cesta, čo je niekde v objeme 350 až 400 tisíc eur, či by sme nemohli do budúcna urobiť, keď to budeme stavať v budúcom roku, že na to si zoberieme zvlášť úver a ten úver by sme platili z toho prenájmu. Lebo pre nich je zaujímavé, aby sme my na tom projekte, keď to už bude fungovať tá hala ako výroba, aby sme nezarábali, aby sme tie peniaze dali naspäť do projektu. Tak ešte teraz sa konzultuje, či by pristúpili na to, že v podstate tie financie by sme tých prvých 6-7 rokov dali na to, aby sme splatili úver na cestu a parkovanie kamionov, bez čoho je to ťažko spustiteľné, samozrejme. Vyzerá to tak, že by to mohlo pripadať do úvahy. Ak to takto bude, tak je to celkom ako reálne postaviť aj s tým celým zadným vchodom, aj so všetkým. To by mohol byť veľmi značný impuls pre ďalší rozvoj celého toho zdevastovaného areálu, nie len pre túto halu. Takže to len zatiaľ sú skôr úvahy, ale aby ste vedeli, že akým smerom uvažujeme. Je to komplikované, lebo tá celá stavba bude niekde okolo 2,3 milióna eur, alebo tak nejako, to nie je žiadna malina. Počítame s tým aj po konzultáciách so Sáriom, že platí, že 50 až 60 zamestnancov minimálne by tam mohlo pracovať, ak to bude výroba nejaká zodpovedajúca týmto rozmerom. Samozrejme, ešte je ťažké teraz predbiehať, že kto tam príde, kto nepríde. Stavať budeme od budúcej jary, pravdepodobne, ak sa nám to podarí dovtedy vysúťažiť. S tým, že celý projekt, celá stavba musí byť ukončený do júna 2023. Áno. Tak, však? Áno. Tak, do júna 2023 sa to musí ukončiť. Veľmi ťažké peripetie máme s týmto projektom za sebou, veľmi, veľmi ťažké. Ak sledujete boj, pána, no 4 roky asi, 4 roky už za sebou s týmto projektom. Sledujete boj pána Slávika s pánom ministrom Sulíkom, tak sme ho mali v tomto projekte. Stačí pozrieť, že o čo ide. Inde, o to isté sme zažili s ním aj my, čo všetci ostali. Takže neviem, či sú k tomuto nejaké otázky, pripomienky, radi zodpovieme, čo vieme. Ešte teraz debatujeme o tom, ako v podstate riešiť tú administratívnu časť.
Samozrejme, človek by to chcel urobiť naozaj tak, aby to zodpovedalo 21. storočiu, len to bude asi troška väčšia finančná záťaž na celý budžet projektu. Tým, že to je kocka a bude sa to prehrievať, tak samozrejme tú vzduchotoj techniku a takéto veci tam treba riešiť. Nie je to lacné. Ale dúfajme, že sa zmestíme do toho rozpočtu. Nech sa páči. Otázka je takú, že či sa uvažuje aspoň čiastočne o možnosti rozdelenia, že parciálne to prenajať v prípade potreby, áno? Jo. Aj administratívne budovy, aj haly napríklad. No, nechcem navyšovať rozpočet, len či sa s tým počíta, že po prípade, že... Laicky by som povedal, že nie, ale no, Ivan povie asi lepšie, že prečo nie. Ja si myslím, že nie, lebo tá samotná administratívna budova je postavená kvázi ako pre jedného prevádzkovateľa alebo pre jedného prenajímateľa, lebo na... Tam nie sú totiž iba kancelárie. Áno, na prízemí je tá vstupná hala, jedáleň pre tých zamestnancov a sociálny blok pre zamestnancov a hore na poschodí sú kancelárie ako pre vedenie firmy. Ale aj pre zliekárne, čiže prídu robotníci, akože normálne sa uvažuje, že bude fungovať továre, že sa prevečú robotníci a tak ďalej. To je jedna vec. Druhá vec, že 2x1000 metrov plochy, čo je hala, je jedna časť je skladovacia časť a druhá časť je výrobná časť. V tej výrobnej časti zatiaľ počítame s tým, že urobíme minimálne predprípravu na ten, aký žeriav to bude. Nejaký posudný, taký mostový žeriav. Otázne je, či sa do toho aktuálneho rozpočtu s podporou Interregu, či sa zmestí aj mostový žeriav. Nedáme. Nedáme, hej. Lebo to sú zase, to sú státice. Dobre, ďakujem. Ak budú také menšie firmy, že hore, neviem, 4 alebo 5 kancelárií je, ak tam bude... 4 alebo 5 je, takže nie. Dá sa to reálne predstaviť, že tu bude ako 5 firiem, 5 malých firiem, čo mu postačí jedna kancelária a túto nejakým spôsobom porozdeliť. Len to ako hľadiska prevádzky to bude trošku náročnejšie, ale no, dalo by sa to, ale trošku ťažšie. Ešte, aby ste vedeli, jedna mini komplikácia, ktorá nie je až taká jednoduchá, nie je to veľkosť, veľká vec, ale s celou výstavbou súhlasí firma Torma za podmienky, že budeme púšťať ich zamestnancov peši cez areál. No samozrejme, cez tú obnovenú časť nebudeme vedieť. Nie, že my. Neviem si predstaviť, že nejaká seriózna firma si to prenajme, bude si to strážiť, kamióny nakladať, vykladať a bude tam cudzincov, denne 50 až 100 ľudí, cudzích peších zamestnancov ďalšej firmy púšťať cez vlastný areál. Takže riešime to niekde vzadu. Môžeš ukázať, že približne akou trasou? Dá sa povedať, že túto, ako tu je tá plocha pred pánom doktorom, tá zelená plocha. A takedy boli tie staré bicykle, alebo tá miesto pred tie bicykle, takedy ešte po osmaltu. Stará železnica. Áno, hej, takže, áno, takže tu sú nejaké pozemky, ktoré sú ešte sú vo vlastníctve týchto pánov doktorov, ale tie ostatné veci sme už vykupovali časom. Takže prejazd by sme chceli riešiť ako zadnou stranou, túto za tou starou budovou a takto by poprechádzali takto a takto by išli do Tormy. A nie takto, ako chodia teraz. Je to veľká čiastka, takže uvažujeme ako šporiť na tom. Rozmýšľame o tom, že ak by bol úspešný projekt na cyklochodník na Šávovskej, tak možno tie betónové dlaždice by sme stade zrecyklovali a tam v spolupráci možno s Tormou by sme im postavili ten zadný chodník, lebo to z projektu už nepojde. Hej. Bohužiaľ to nie je ako balón, že bude nafukovať do nekonečna. Dalibo je 2 milióny veľa, ale treba si uvedomiť, že staviame menšiu fabriku. Niečo nestačí vonkajšie, však to je, že vraj je to 30 metrov dlhší. Dali to normálne za takú podmienku v stavebnom konaní. V územnom konaní. Ja chápem, lebo tam chodili ľudia vždy, chápem veci, ale... Pre mňa, za mňa by aj mohli chodiť, ale neviem si predstaviť, že naozaj vážna firma príde, nakúpi tam drahé technológie a bude si tam púšťať hocikom. To sa nedá, kvôli bezpečnosti sa to nedá. Ale riešime to takýmto sekundárnym spôsobom, aby ste videli, že ako, akým smerom teda ideme. Takže toto, na premietanie nemáš nič asi už. Ešte poviem jednu vec a potom ťa pustíme, že riešime tie projekty z Lídra, tri učebne a koncertnú sálu.
je to už na spadnutie, že vraj niekedy v máji, júni by to už mohlo prejsť. Už sme cez formálne kontroly prešli, čakáme na nejakého posledného kontrolóra, čo to obsahovo kontroluje. Ak to bude tak, tak pravdepodobne v lete všetky štyri malé projekty, necelých 100 000 je to na štyroch projektoch, ale rozbehneme. Tam sú všade vysúťažení len dodávateľi a dopredu, keď sme to podávali ako projekt, to znamená, že nebudeme čas naťahovať ďalšie súťažami. Tak? Áno. Dobre. Asi všetko však? Dobre, máte nejakú otázku na pána inžiniera, alebo ho môžeme pustiť? Tak ďakujeme, pán inžinier, pánko. Ešte k tým veciam, ako som hovoril, Catching a Pregens beží, niektorí alebo viacerí, neviem, či všetci ste v tých pracovných skupinách a v tom, ako sa tomu hovorí, tá pokusovej skupine, kde sme začali robiť s expertami Svetovej banky, splnomocníky nevládine pre romské komunity a podobne na aktualizácii programu rozvoja mesta. Pripravujú sa už z tých neschválených projektov z peňazí aj projektové podklady sa začali. Rozbierame projekt efektívnej verejnej správy, ako sme skôr naznačili, že sme boli úspešní. Je to 500 000-ový projekt v spolupráci aj s obcov Tomášovce. Je to soft projekt, vytvárame z toho aj takú kanceláriu tu vo dvore, ako je vchod viac do sporiteľne. Tam sa vytvorí kancelária, budeme spolupracovať a som na to veľmi hrdý, naozaj s najlepšími ľuďmi z regiónu, ktorí pracujú na projektoch, je to Tíme a Kováč, v prípade Tomášoviec, to bude pán Paluška z Lučenca, takže naozaj myslím si, že špičkové regionálne kapacity. Ideme pomáhať aj obciám a ideme troška tým smerom, aby sme nadchli ostatných do samospráv k sieťovaniu našich plánov, myšlienok, aby nebojoval každý na vlastnú pesť. Myslím si, že v konečnom dôsledku je to krásna výzva pre nás všetkých, ale zároveň to troška aj pomôže, lebo rôzne veci od počítačov cez iné výdavky budeme vedieť zafinancovať na mestskom úrade aj z toho. Toľko k EVS. Pôvodne, ak si pamätáte, sme informovali o tom, že do lídra chceme podať detské ihrisko na Farskej lúke, ale stanovili vám nám v jednom kole také podmienky, že sme k tomu nepristúpili. Teraz to ideme riešiť úplne iným spôsobom. Zase, vyprojektovali sme niečo za 1000 eur, v tej výzve sa nedalo uspieť, ale sme sa obrátili opäť na Veoliu, ktorá cez svoju, tuším, nadáciu už raz dala nejaké financie, keď sme robili v parku detské ihrisko, tak zase dajú hracie prvky, hračky v objeme 10 000 eur na tú Farskú lúku medzi Činžiakom, tým zeleným, tu pri Daxnerovej ulici a medzi škôlkou, takže ideme to robiť. Pravdepodobne to bude celkom rýchlo, lebo už sú Veolio pre nás objednané tie hracie prvky za 10 000, my tam doložíme 4-5 000, neviem koľko, tak ako sme zvykli s malým oplotením, takže mohlo by to byť niekedy v júni. A teraz ešte tri malé témy, poviem ja, potom dám slovo kolegom. Posledná moja téma je, upozorňujem tí, čo ste ešte nedali, alebo ste nemali celkom vycibrené majetkové priznania, že ešte do konca tohto týždňa je možnosť. Bol by som rád, ak by sme to potom nemuseli zase tu nariešiť nejakým sankciami a tak. Viem, že to je komplikované, sám to prežívam. My už teraz primátori dávame do parlamentu, priamo do toho výboru, takže je to naozaj prísne, brate. Prosím vás, prihliadnite na to. Teraz poprosím pána viceprimátora, aby nám referoval ešte o situácii COVID, štatistika, kde sú nejaké mini ohniska, čo riešime. Ohľadom COVIDu by som chcel len toľko, že ako viete, naďalej nám pokračuje 5 momiek, s ktorým dostáva informácie Regionálny úrad verejného zdravia, s ktorým komunikujeme. Máme aktuálne informácie ohľadom počtu nakazených ľudí ako celého okresu, mesta Lučenec a mesta Friľakovo. Najviac nakazených bolo po 11. týždni, kde bolo dokopy v okrese Lučenec 486 ľudí nakazených. Od toho 11. týždňa nám to ide dole. Minulý týždeň vám viem povedať číslo, mesto Friľakovo 33 nakazených, okres Lučenec 177. Takže sa tá situácia zjavne už vylepšuje od toho, že sme boli v čiernej zóne, v čierny okres, sme bordovom a pravdepodobne prejdeme do červeného.
k tým, možno nazvať mini ohniskám, by som vám chcel uviesť alebo podať informáciu ohľadom toho, že také jedno sa nám vytvorilo na ulici Botovej, kde sme mali nakladené 4 rodiny, kde boli mnohopočetné rodiny. Minulý týždeň, v útorok, sme tam otestovali väčšinu tých občanov, vyzývali sme ich, aby dodržiavali naozaj karanténu. Spolupráca s mestskou políciou, MOPSkou, terénnymi pracovníkmi sme tam denne chodili, monitorovali, nákupy robili, urobilo sa tam veľa roboty s tým, že do dnešného dňa zatiaľ nemáme nejaký rapidný náraz toho rozšírenia tej choroby. Dnes o jednej opätovne ideme medzi tých ľudí, ideme s Monkou tam. Tam priamo v teréne sa bude zastavovať. V teréne. Zas pretestujeme. Druhé také menšie ohnisko by som mohol povedať našu bytovku Kalajovu, kde je 6 bytovka. Momentálne sú tam 4 byty, 17 ľudí z tých 17 ľudí je 9 pozitívnych. Je to tiež monitorované, nosíme tam vodu teraz, polícia tam chodí, tak už spolupráca je so štátom, mestská, a tí ľudia naozaj sú tam upovedomovaní, že čo ako majú dodržiavať, snažíme sa im vyjsť, majú rodiny zapojené, ktoré nosia stravu. Momentálne, alebo do dnešného dňa s regionálnym úradom verejného zdravia prispeli k tomu, že tú bytovku sme neuzavreli, aby tam zbytočne museli chodiť strážiť vojaci alebo polícia, takže tiež stade nejaké šírenie, není, uvidíme budúci týždeň, či v spolupráci s tým regionálnym úradom, či sa tam niečo navýšilo, alebo tak nejak sa tá 14-dňová karanténa nejak udrží na tom počte 9, tak by to bolo dobre. Iné v našom meste vrajím je klesajúca tendencia z tých maximum, čo sme mali 100 nakazených ľudí, sme na tých 33. Ja si myslím, že ak budú ľudia dodržiavať, všetci budeme dodržiavať tie podmienky, tak bude to dobré. Ako ste videli sami, tak sú nejaké opatrenia, ktoré nám už povolili návštevy teraz. Športoviská sme otvorili na FTC, začali trénovať kolokári, futbalisti, florbalisti. Uvidíme, ako sa to prejaví, všetko by to malo sa ukázať o 2 týždne, že či tá klesajúca tendencia bude klesajúca, alebo či sa nám to nejak nezvýši, ale dúfam, že tieto uvoľnenia nám neprinesú horšiu situáciu. To som nechcel. Ďakujem pekne. Ten 11. týždeň to bolo okolo 15. marca, tam niekde bola tá kulminácia. Poprosím teraz ešte pani prednosku, aby nám povedala s šípaním obyvateľstva, že ako stojíme a čo ešte nás čaká. Čítanie obyvateľstva, ja si myslím, že toto sú veľmi dôležité informácie aj pre obyvateľov nášho mesta. Viete veľmi dobre, že prebieha sčítanie obyvateľstva. Elektronické sčítanie skončilo a čakali sme ako na spásu na konečne asistované sčítanie. Takže sme sa dočkali, predseda štatistického úradu 21. apríla vydal rozhodnutie o začatí doščítavania, čiže zabezpečení asistovaného sčítania, ktoré začína 3. mája a bude trvať 6 týždňov, čiže do 13. júna. To je nedeľa, vrátane tohto 13. júna. Počas elektronického sčítania sa samosčítalo 69,87% obyvateľstva. Počas tohto sčítavania sme mali možnosť monitorovať toto sčítavanie, ale iba vo forme mapy mesta, kde sme na jednotlivých adresných bodoch mohli vidieť, že koľko obyvateľov je tam podľa štatistického úradu zapísaných a koľko sa sčítalo. Prezreli sme jednu ulicu s kolegyňou z evidencie obyvateľstva a zistili sme, že sú tam ľudia, napríklad, ktorí roky rokúce žijú v zahraničí. Nikto o nich nič nevie. Budú problémy s obyvateľmi, ktorí sú u nás na trvalých pobytoch, ale tých ľudí tu v meste Filiakovo už roky rokúce nikto nevidel. Zistili sme rôzne adresné body, napríklad dole na Farskej lúke, Kotolňu, niekto je tam nahlásený na trvalý pobyt. Niekto je dokonca nahlásený v našej Zúške na trvalý pobyt, takže toto budú také zaujímavé zisťovania a menšia detektívka, že kto pre Boha živého tam vôbec je. Na toto asistované sčítanie máme určených asistentov sčítania. Máme určené dve miesta, takzvané stacionárne miesta, kde môže prísť obyvateľ, lebo viacerí sa pýtali, že oni by nepožadovali, aby k ním niekto išiel, ale oni by si prišli a sčítali sa u nás. Čiže sa stanovili dve kontaktné miesta,
kde je možné sa sčítať za pomoci stacionárneho asistenta, alebo ten obyvateľ sa môže sám sčítať. Jedno je v našom klientskom centre, kde pani kolegyňa Tótová a pani kolegyňa Saková sú k dispozícii v stránkových hodinách klientského centra. Tu potom od pondelka upravíme aj tie stránkové hodiny, čiže dáme včas vedieť našim obyvateľom. Následne môžu obyvateľia využiť formu asistovaného sčítania pomocou mobilných asistentov. Máme vyškolených mobilných asistentov, ktorí v čase od 19. apríla do 27. apríla získali certifikáty, čiže sú poučení o tom, čo majú, ako majú robiť. Je to 8 osôb. Snažila som sa vybrať kolegov z mestského úradu, ktorí aj predtým, pred 10 rokmi robili toto sčítanie, alebo majú nejaký vzťah k tým obyvateľom. Čiže sú to kolegyne Cíferová, Medeová, Miguelová, Zubková, Očková, Paškievičová a Veronika Svetová a Peťkové Geši. Stacionárne miesto, kde je ešte možné sčítanie, sme určili tiež do komunitného centra, kde pán kolega Botoš bude nápomocný tým obyvateľom, lebo viete, veľká časť našich obyvateľov chodí aj do toho komunitného centra, čiže sa využije. Mali sme menší rozhovor so štatistickým úradom. Ja som nepochopila, prečo zakázali stacionárne sčítanie. Ešte by som pochopila, že mobilné bolo zakázané, aby naši kolegovia chodili z domácnosti do domácnosti. Ale my sme mali jasný plán stanovený s dievčatami, že viete, v priebehu celého týždňa klientské centrum bolo otvorené, oni už boli dohodnuté, že kto príde klient do klientského centra, tak v tom čase, keď bolo elektronické sčítanie, sa opýtajú, či sa už sčítal, či už rodinu sčítal a bolo by mu už možnené dokonca aj sčítať sa, ak by bola vôľa zo strany nášho klienta. No žiaľ Bohu, toto povolené nebolo. Veľmi nedobre je to vymyslené, alebo ako by som povedala, to, že mobilný asistent môže obyvateľa navštíviť iba vtedy, ak ten obyvateľ vyvinie iniciatívu, zavolá na mestský úrad a požiada o mobilného asistenta. Túto požiadavku viem zapísať do systému iba ja ako kontaktná osoba a prideliť mobilného asistenta, ktorý k tomuto obyvateľovi príde. No, ešte sme s tým nezačali. Dosť sa mi to zdá také na hlavu postavené a veľmi, veľmi zbyrokratizované. Ja som v tomto momente aj pán primátor vie o tom, aj so štatistickým úradom sme komunikovali, lebo boli sme naháňaní, že malé percento sa samosčítalo, prečo nenaháňame ľudí. No je to o mnoho ľahšie v obci, kde máte 200, 250, 300 tisíc obyvateľov, kde ten starosta pozná každého. A v Bratislave nikto nevidí, kto sedí za tým počítačom a kto sčítava toho obyvateľa s jeho rodným číslom. My tu jednoducho taký objem obyvateľov máme, však viete, facebooková stránka bola s tým zahltená. Zuzke by som z tohto miesta chcela poďakovať za iniciatívu mladých z Čemadoku, ktorí fakt upozorňovali, nech si tí ľudia samosčítajú, nech nezabudnú. Máme aj takých, ktorí nám zavolali po ukončení sčítania, že preboha, ja som zabudol, no nič sa nedeje. Najskôr boli zo strany štatistického úradu také bubu, že nikto sa nesmie sčítať, kto sa nesčítal sám, iba ten, kto nemá prístup na internet. No tak sme upozorňovali, že sú tu ľudia, ktorí pracujú napríklad v zahraničí a on má najmenšiu starosť väčšiu, ako nezabudnúť, že sa má dať kde v Anglicku alebo neviem kde sčítať. Pýtali sme sa, veľmi dobre viete, že máme COVID. Žiaľ Bohu, veľké množstvo obyvateľov aj nášho mesta podľahlo tejto chorobe v čase od 1. januára. Je tu veľká otázka, čo s obyvateľmi, lebo viete, že sčítanie obyvateľov sa malo udiať k 31.12. k polnoci. Tí ľudia ešte v tom čase žili, ale žiaľ Bohu, po tom 1. podľahli tomu covidu. Máme dosť veľké množstvo takýchto obyvateľov. Je otázne, ako to štatistický úrad vyrieši, lebo toto nie je iba náš problém, ale problém aj iných samospráv.
Takže uvidíme, v pondelok začíname. Budeme mať na facebookovej stránke, na web stránke mesta, v klientskom centre, v komunitnom centre vyložené všetky tieto informácie so všetkými telefónnymi číslami. Okrem toho, že zavolajú mne, že sa chcú samosčítať, je možné volať aj do Bratislavy, kde ústredie zaznamenáva a posiela avízo pre nás. Dúfajme, že za ten týždeň od toho 3. mája sa to utrasí a vymyslíme nejaký dobrý spôsob, aby sme zrealizovali to sčítanie v čo najväčšej možnej miere. Takže dúfajme. Pekne. Ďakujem. Samozrejme, dá sa debatovať o tom, či je 70% málo alebo veľa. Ak si položím ruku na srdce, tak musím priznať, že ja by som možno ani netipoval, že urobíme 70% vo Filakove. Neviete si predstaviť, koľkokrát sa ma pýtajú novinári, hlavne zo západného Slovenska, z Bratislavy, že ako je možné, že len toľko, že človek potom vysvetľuje sociálnu situáciu, možnosti, chudoby, chudobu, internet, ja neviem čo, účelových bezdomovcov, ktorí nemajú adresu, však 500-600 obyvateľov Filakova má adresu Filakovo, mesto. Aj to bude otázne, kde ich nájdeme. Prosím vás, to je 5-6% celej populácie. Keď polovičku nenájdeme, stratili sme 3% obyvateľstva. To je veľké číslo, to je 300 ľudí krát podielové dane na ďalších 10 rokov. Lebo pozor, tu sa v maďarských našich novinách najčastejšie pretraktuje, koľko bude menší, percentuálne podobne dôležité. Zároveň samospráva funguje z podielových daní. Keď nás bude o hodne menej, o toľko menej krát ročne, krát x euro dostaneme. A o toľko menej bude opravených chodníkov, ja neviem, všetkého. Hej. Toto nie je ako žiadna sranda, veľmi vážne k tomu pristupujeme. Tie obmedzenia, ktoré vymyslel, neviem aký byrokrat zase na tom štatistickom úrade, s tým, že má najprv on dať echo, aby sme ho vôbec mohli, neviem, či si to povedal, ale normálne v jednom dome, kockovom, ak sú dve domácnosti, kde sú dospelé osoby, zhora mladí zavolajú, aby ich sčítali, dole tých starých nemôžu sčítať. Len ak aj oni zavolajú a druhý deň ich treba sčítať. Toto sú až nezmysly, by som povedal. No neviem, ako to bude v realite fungovať, ale samozrejme je náš veľmi vážny záujem, aby sme všetkých, čo môžeme, sčítali. Takže poprosím aj vás, ak budete vedieť o nejakých rodinách, čo sa ešte nečítali, dajte vedieť, pomôžte, dajte echo, budeme posielať ľudí a tak ďalej. Je to dôležité. Ovplyvní to hospodárenie aj tohto mesta na 10 ďalších rokov. Žiadna sranda. Viete to skontrolovať? Neviem, ja ešte nemám prístup do centrálneho zoznamu, hovorím, doteraz vieme to, že viem na ulici a vidím, že na Drustevná, dajme tomu Drustevná 35/21 sa mali sčítať 6 a sčítali sa 4, ale ja neviem, kto je to, kým nejdeme na evidenciu obyvateľstva. Nie. Teraz, ako hovoríš, pán primátor, mi vystala otázka, lebo pri tej ulici Botovej, ja pozerám sa na pána viceprimátora, sme zistili, že my máme bytovku, kde býva x ľudí, z ktorých trvalý pobyt, neviem, či polovica má vo Filakove. Veľmi dobre viete, že toto je všeobecný problém, o ktorom rozprávame 3 roky, že my tu máme obyvateľov a my už odhadujeme cirka 500-600 obyvateľov, ktorí tu z okolitých dedín bývajú a oni nemajú u nás trvalý pobyt. Tí ľudia požadujú odvoz smetí, tí ľudia požadujú verejné služby, tí ľudia požadujú čistenie chodníkov. A podielové dane prídu. A my tých ľudí, že keď prídu títo obyvateľia sem a oni nie sú naši, kto ich sčíta? Lebo ešte poskytneme službu vedľajšej obci, lebo mu ešte obyvateľa sčítame. No tak, ja neviem. No. Nie je to až taký jednoduchý terén, ako zvonka sa zdá. Bohužiaľ, ľudia nechcú počúvať naše starosti, ale riešenie, ale nebude to ľahké. Ja som si vás preto chcel spýtať, lebo do Španielska mi volal. My dvaja sme sa chceli spýtať. Oni majú ešte stále trvalý pobyt na tom dome, kde ho predali. Je to kúsok také ošemetné, že či sa im podarilo, lebo volali, že nevedeli sa spýtať. Ak to nestihli v termíne určenom na samosčítanie, už to v živote tomu človeka nikto neščíta, lebo ja asistenta nepošlom do Španielska. Preto chcem vedieť, že by som sa teda spýtal. Ako možno, že by to niekomu vyhovovalo, ale...
Dobre, takýchto špeciálnych prípadov bude zrejme veľa. Naozaj prosím vás, skúste popozerať okolo seba, koho treba, kde treba poslať. Cez školské zariadenie tiež, či maska, či neviete, či deti, no teraz už chodíme viacerí do školy. Veľký problém bolo, tak ako môžeme, Zuzka, aj s tými deťmi. To ľudia nepochopili, že keď vo formulári to bolo bobo napísané, vo formulári dospelý rodič napísal, že mám dve deti. Napísal otec, napísala matka a už potom nedomysleli, že aj tie dve deti treba prihlásiť rodnými číslami tých detí a deti samostatne sa musia sčítať. Viac rodín sme mali takých, my sme medzi kolegami už potom avizovali, čo sme vedeli, že majú malé deti, že nezabudnite aj s rodným číslom dieťaťa sa prihlásiť. Dosť veľký sme to kakao s tom bol podľa mňa. Dobre. Dobre, sú ešte nejaké otázky k tomu, čo odznelo k inému v rámci diskusie? Pán poslanec Ferry. Ja mám toľko, že bolo by treba pohovoriť viedkrom VPS-ky pri realizácii výkopových prác od bývalého Sputnika k pošte. My sme sa stretli asi v zemi 10 až 20 cm pod zemou je asi 100 metrov štvorcových čadičových kociek. To sú drahé veci, bolo by treba len otvorenú úť vybrať a potom spraviť terénne úpravy v celej šírke. Neviem, je to len typujem, že možno viac ako 100 metrov štvorcových. Dobre, dáme vedieť pánu riaditeľovi, pánu viceprimátorovi. Vybrať a potom spraviť. To isté som aj u nás zaujímal, tá cesta popri VPS-ke. Tam tiež bude teda tady štvorné kosti. Treba zachrániť, lebo to sú drahé. Niečo sa povyberá, musím povedať, ale že sú také situácie, ja som tiež veľký bojovník za to, aby sme zbierali tie kocky, ale občas ma inžinieri presvedčia, že ak sú nejaké dobre udupané vrstvy niekde, ak to narušíme a začneme tam navážať ďalšie štrky a udupávať a toto, že niekedy je to v konečnom dôsledku drahšie, ako nechať tam ten dobre udupaný aj s tými kockami, hej, že ja som tiež, ako dosť sme už aj nazbierali tých starých kociek, ale sú niektoré prípady, keď je lacnejšie to tam bohužiaľ ponechať ako, dobre, nie, nehovorím zelení, ale napríklad pod nejakými cestami, hej. Takže aj také situácie sú. Dobre, sú ešte nejaké pripomienky? Ak nie sú, tak vám veľmi pekne ďakujem za aktívnu účasť na dnešnom sedení a vidíme sa v júni.